Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno, je 17. októbra roku 2023, opäť sa stretávame pri dopoludni na Infovojne a najprv, kým sa úplne rozbehneme, tak sa troška poinformujme, čo dnes môžeme čakať. Vojana Čaputová vymenuje nových sudcov všeobecných súdov, Poľská štátna volebná komisia by mala vyhlásiť oficiálne výsledky volieb a bude sa konať mimoriadny summit Európskej únie na určenie spoločného stanoviska k situácii v Izraeli a pásme Gazi. Poďme domov. Robert Fico, Peter Pellegrini a Andrej Danko podpísali koaličnú dohodu. Ustanovujúcu schôdzu Národnej rady by chceli na budúci týždeň. No a hneď po podpise vyhlásil Robert Fico, že skončila sa éra, keď v tejto krajine vládli mimovládne organizácie. Povedal, že pokiaľ mimovládky pôsobia na Slovensku a sú platené zo zahraničia, musia byť označené za zahraničného agenta. Ministerstva životného prostredia aj kultúry dostane SNS, oznámil Robert Fico. Neskôr tejto strane prípadne aj nové ministerstvo športu a cestovného ruchu. Ministerstvo vnútra dostane Hlas, Spravodlivosť, Smer. Mená ministrov Fico nepovedal s tým, že si ich ešte odsúhlasia jednotlivé strany. Smer obsadí aj ministerstva dopravy, financií, zahraničných vecí, obrany a pôdohospodárstva. Hlas zasa pošty, ministrov hospodárstva, zdravotníctva, investícií, práce a školstva. Niektoré ministerstvá budú mať tzv. Krížovú kontrolu, teda štátnych tajomníkov z iných strán. Líder Smeru sa poďakoval za vzájomnú dôveru a podpísanie koaličnej dohody. Po podpísaní koaličnej dohody nám nebráni nič v tom predložiť prezidentke kandidátov na členov vlády, uviedol Fico. Vojana Čaputová informovala, že zatiaľ nedostala zoznam navrhovaných členov vlády. Prezidentka je pripravená ďalej konať a ďalšie kroky oznámi potom, ako sa bude môcť oboznámiť s menami, uviedol prezidentský palác. Podpisom memoranda o porozumení minulý týždeň a dnešným podpisom koaličnej dohody bola naplnená podmienka poverovania Roberta Fica zabezpečiť novú vládu a novú väčšinu podporu v parlamente, píše sa v stanovisku prezidentského paláca. Predseda parlamentu Boris Kolár zvolal na stredu stretnutie predsedov politických strán a hnutí, ktoré sa dostali do parlamentu. Diskutovať budú o príprave ustanovujúcej schôdze Národnej rady Slovenskej republiky. Zvoleného poslanca za SNS Rudolfa Huliaka vypočúvala Národná kriminálna agentúra v súvislosti s jeho vyjadreniami o LGBTIQ plus menšine. NAKA poprela, že urobila policajný zásah u Huliaka. Polícia tvrdí, že politika len operatívne vyťažili. Ten termín, ako aj miesto stretnutia s príslušníkmi policajného zboru, stanovila samotná osoba, uviedla polícia. Ako to bolo, naozaj sa dozvieme zajtra priamo od inžiniera Huliaka. Polícia v súvislosti so septembrovými parlamentnými voľbami obvinila 3 osoby pre prečin volebnej korupcie. Podstatou obvinenia je podplácanie voličov v rómskej osade v Trebišove. No a poďme ešte z iného súdka. Iniciatíva Stredné Slovensko nesúhlasí so závermi štúdie ministerstva dopravy o severo-južnom prepojení. Jej autori neodporúčajú pokračovať R1 popod Jadelské sedlo a prepojením Banskej Bystrice s Ružomberkom. Iniciatíva bude žiadať stiahnutie štúdie pre jej chyby a nedostatky. A takisto, aby predmetom programového vyhlásenia vlády bolo aj nájdenie riešenia pre skutočné stredoslovenské prepojenie severu a juhu. Štúdia uskutočniteľnosti ukázala, že štvorprúdovú diaľnicu medzi Bystricou a Ružomberkom, náročným terénom popod Nízke Tatry, sa stavať neoplatí. Odporúča alternatívnu trasu cez Turiec, teda medzi Martinom a Žiarom nad Hronom. Ide o štúdiu, ktorú vypracovali na ministerstve dopravy a čakalo sa na ňu 3 roky. Svedok František Imrece nemá sklony ku klamstvu, skonštatovala znalkyňa z odboru psychológie v rámci procesu s obžalovaným guvernérom NBS Petrom Kažimírom. Znalkyňa pred súdom skonštatovala, že pri posudzovaní Imreceho nezistila ani žiadne fabulácie, konfabulácie či snahu ukázať sa v lepšom svetle. Nezistila som takéto vlastnosti, ktoré by ho predisponovali byť ľahko ovplyvniteľným, hovorila znalkyňa Zuzana Bieliková. Posudok na svedka, ktorý usvedčuje Kažimíra z podplácania, vznikol na podnet prokurátora. Chcel tak posilniť dôkaznú situáciu. Poďme na povolebné tanečky. Predsedníctvo Hlasu schválilo nominácie strany na funkcie predsedu Národnej rady a na 7 ministerských kresiel novej vlády. Konkrétne mená zverejnia dnes a nielen oni, ale aj Smer či SNS.
Nominácie na ministerstvo kultúry a životného prostredia pôjdu podľa Andreja Danka v prvom rade z poslaneckého klubu SNS. V teatri dodal, že majú aj ďalšie kádre. Spomenul pritom Karola Farkašovského, ktorý bol v minulosti poslancom za SNS. Danko tvrdí, že podľa neho bude kandidatúra Petra Pellegriniho za prezidenta prirodzený politický krok. Dodal, že podľa neho nebude v koalícii pokoj, pokiaľ jeden nebude premiér a druhý prezident. Mária Kolíková hovorí, že prezidentka môže odmietnúť vymenovať ministrov, ktorí by podľa nej nehájili záujmy Slovenska, alebo tých, ktorí sú diskvalifikovaní pre obvinenia či podozrenia z trestných činov. Ja neviem, tak som sa zamyslel nad tými menami, ktoré boli vo vláde, či už Vojany Čaputovej, tejto úradnícke, alebo tam predtým. Kto z nich hájil záujmy Slovenska, Mária? Ani ty nie. Kolíková spomína napríklad prípad únosu vietnamského občana, ktorý sa stal v čase, keď bol ministrom vnútra Robert Kaliňák a policajným prezidentom Tibor Gašpar. Kaliňák a Gašpar sú diskvalifikované osoby, povedala Kolíková v diskusii. Nož ale, milá Mário, právoplatne odsúdený Daniel Lipšic ťa zjavne nevyrušuje však. O zastavení zdražovania, lacnejších potravinách a vyšších dôchodkoch nepadlo ani slovo, reagoval Michal Šimečka na podpis koaličnej zmluvy. Fico s Pellegrinim a Dankom si dohodli rozdelenie postov a ohlásili, že sa skončila éra mimovládnych organizácií. Priority majú zjavne zrovnané. My však tiež. My budeme neúprosne pripomínať ich vlastné sľuby a skutočné problémy, ktoré majú riešiť, dodáva. Čo ty vieš o skutočných problémoch Slovenska, Michael z Gurunu? Čo ty vieš o skutočných problémoch? Nič, ale že absolútne nič. Tvoj expert, napríklad ekonomický, vravel, že dôchodky máme zasa privysoké, tak si vyber, na čo chceš poukazovať. Noví koaliční poslanci sa zapájajú do bojkotu štandardných médií za podpory dezinformačných webov, píše denník N. Prečo by sa nemohlo stať, píše Blaha, že povedzme Markíza bude citovať napríklad hlavné správy Infovojnu či Slobodný vysielač, keď bude hovoriť o nejakej dôležitej informácii zo strany vlády. Viem si to veľmi dobre predstaviť. Poďme do zahraničia. Veľmi nás zaujímalo, ako to dopadne v Poľsku. Voľby do poľského sejmu vyhrá vládnuce Právo a spravodlivosť z 35,67% hlasov. Druhá bude proeurópska občianska koalícia, tá má 30,46%. Vyplýva to z výsledkov, ktoré po sčítaní hlasov vyše 99% okrskov zverejnila štátna volebná komisia. Poľská verejnoprávna televízia večer informovala, že kompletné výsledky vrátane prepočtu na mandáty volebnej komisie oznámia v utorok ráno, teda dnes. Podľa skôr zverejnených odhadov bude mať PIS, teda Právo i spravodlivosť, síce najviac poslaneckých kresiel, na zostavenie vlády to však stačiť nebude ani s prípadnou podporou konfederácie. Na nadpolovičnú väčšinu potrebnú na zostavenie vlády dosiahne občianska koalícia spoločne s treťou cestou a novou ľavicou. Nemecko dočasne zavádza hraničné kontroly s Českom, Poľskom a Švajčiarskom. Kontroly platia od dnes po dobu 10 dní, môžu byť ale o 2 mesiace predĺžené, uviedlo to nemecké ministerstvo vnútra. Nuž, milý Odor. Odor a kompánia. Zrejme opäť ste nemali podobné informácie, však ste nevedeli o ničom. Poďme do Gruzínska. Tamojší ústavný súd otvoril cestu k procesu odvolávania prozápadnej prezidentky Salome Zurabišviliovej. Rozhodol, že svojimi zahraničnými cestami bez vládneho povolenia porušila ústavu, čím vyhovel návrhu vládnucej strany Gruzínsky sen. Predseda parlamentu Šalva Papuašvili následne podľa ruskej agentúry TAS uviedol, že hlasovať o odvolaní Zurabišviliovej sa bude ešte tento týždeň. Vládna strana už skôr pripustila, že bez podpory časti opozície snaha nemá šancu uspieť. Odvolanie musí podporiť 100 zo 150 poslancov. Gruzínsky sen má ale len 84 mandátov. Poďme aj na obohacovanie, lebo Západ je obohacovaný permanentne, ale mnohí nad tým zakrývajú oči. Belgicko po streľbe v Bruseli, pri ktorej zomreli dvaja Švédi, vyhlásilo najvyšší stupeň varovania pred teroristickými útokmi. Večerný futbalový zápas so Švédskom zrušili, keď sa hráči dozvedeli, že išlo o fanúšikov. Útočník vykrikoval islamistické heslá a je stále na úteku. No! Podľa mňa teda, útočník je určite psychicky narušený alkoholik a v mešite nikdy nebol. V kolektíve je veľmi obľúbený, skôr tichý a aj milý k starším občanom. Nuž, belgický predseda vlády potvrdil, že obete mali v čase útoku na sebe švédsky dres. Útok označil za akt terorizmu.
Poďme na Blízky východ. Iránsky minister zahraničných vecí Hussein Amir Abdullahian varuje pred možnou preventívnou akciou proti Izraelu, ktorej cieľom bude čeliť izraelskému útoku na Gazu. Čas na politické riešenia sa kráti a možnosť rozšírenia vojny sa blíži k nevyhnutnosti, povedal. Čiže ďalšie veľké ohnisko. No, prispievajú k tomu samozrejme aj Spojené štáty americké. Prezident Spojených štátov Joe Biden v stredu navštívi Izrael a dá najavo, že Izrael má právo brániť svojich občanov pred Hamasom, oznámil americký minister zahraničných vecí Anthony Blinken. Neskôr sa Biden presunie do Jordánska, kde bude rokovať s predsedom palestínskej samosprávy Mahmúdom Abbasom. No a samozrejme, vojnová turistika je teraz v móde. Aj nemecký kancelár Scholz potvrdil, že sa chystá do Izraela a následne do Egypta. Je pre mňa dôležité, aby som svojou návštevou veľmi prakticky vyjadril svoju solidaritu s Izraelom, povedal Olaf Scholz. No, šéf izraelskej tajnej služby Shin Bet Ronen Bar povedal, že je osobne zodpovedný za to, že sa nepodarilo včas varovať pred vražedným útokom Hamasu na Južný Izrael. Oznámil to v liste svojim zamestnancom. Napriek viacerým opatreniam, ktoré sme podnikli, sa nám žiaľ v sobotu nepodarilo poskytnúť dostatočné varovanie, ktoré by nám umožnilo útok zmariť. Ako šéf organizácie za to nesiem zodpovednosť ja, uviedol Bar. Dodal, že na vyšetrovanie bude čas, práve teraz sme vo vojne. Nejaké vyvodenie zodpovednosti by ste čakali márne od izraelského premiéra alebo od ministra obrany. V pásme Gazy zvažujú, že budú kopať hromadné hroby, píše Reuters. Boli zabité tisíce ľudí, vrátane žien a detí. Už dokonca dochádzajú vrecia na mŕtvoly, povedal šéf úradu OSN pre palestínskych utečencov Filipe Lazzarini. Svetová zdravotnícka organizácia varuje, že Gaze hrozí do 24 hodín skutočná katastrofa, pokiaľ nedostane pomoc. Izraelské útoky v pásme si od začiatku konfliktu vyžiadali 2750 palestínskych obetí a 9700 ľudí utrpelo zranenia. Ďalších najmenej 1000 obetí je po náletoch nezvestných v troskách budov. V Gaze zostáva voda, elektrina a pohonné hmoty len na pár hodín. A ak nepríde pomoc, lekári budú len vystavovať úmrtné listy, uviedol regionálny riaditeľ Svetovej zdravotníckej organizácie Ahmad Mandhari. Humanitárna a lekárska pomoc, najmä od WHO, je v súčasnosti na egyptskom Sinaji zablokovaná z dôvodu chýbajúcej dohody medzi Izraelom a Egyptom. Hraničný prechod Rafah zostáva väčšinu času uzavretý. Vladimír Putin pricestoval do Pekingu, kde sa stretne s čínskym prezidentom Xi Jinpingom. Rokovať bude aj s ázijskými lídrami a bude mať prejav na samite k plánu tzv. Novej hodvábnej cesty. Putin má v pláne stretnutie s vietnamským prezidentom Vo Van Tungom či thajským premiérom Sitom Chavisinom. Rovnako sa plánuje stretnúť s mongolským prezidentom Uchnágínom Chulrel Suchom či s prezidentom Laosu Tonglunom Sisolitom. Maďarský premiér Orbán sa ako jediný líder západnej krajiny zúčastní na samite čínskej ekonomickej iniciatívy Jeden pás, jedna cesta v Pekingu. V Maďarsku má Čína naďalej dobrého priateľa v strednej Európe, vyhlásil Orbán po prijatí čínskym premiérom Li Qingangom. No a ešte jedna zaujímavosť. Austrálčania, teda tá západná demokracia, tie hodnoty, ktoré vyznávajú, Austrálčania odmietli v referende zmenu ústavy, ktorá by dala väčšie práva pôvodným obyvateľom, teda aborigénom. Vláda zmenu podporovala ako krok, ktorý má krajinu zjednotiť. Proti však boli aj viacerí známi lídri zastupujúci pôvodné obyvateľstvo. Predpoveď počasia. Najprv pohľad na aktuálne počasie, potom si povieme, aké počasie budeme mať dnes. Už máme október, celkom chladno ráno, aj hmla. Tá sa vyskytuje v týchto chvíľach v Kamenici nad Cirochou, na Chopku, v Martine, ale aj v Liesku a je pomerne chladno. Začneme na východe 1 stupeň v Bardejove, Tisinci a v Prešove 2 stupne v Kamenici nad Cirochou, 4,5 stupňa Košice a Trebišov, len 1 stupeň v Rožňave, minus 1 stupeň Celzia v Telgárte a v Poprade, 2 desatinky pod nulou v Liesku, 1 stupeň v Žiline, minus 1 v Martine, minus 5 na Chopku, Lučenec Bolkovce hlási 3,5 stupňa, na Sliači 0, 2 stupne v Prievidzi, v Žiari nad Hronom 1 stupeň, ako aj v Dudinciach, 3 stupne hlási Hurbanovo, 4 stupne Gabčíkovo a Nitra, 3 stupne v Piešťanoch, len 1 v Trenčíne, ale naopak v Senici 5,
kuchyni 6 a 5 stupňov v Bratislave. No a predpovede znie tak, to bude polojasno až oblačno, ráno a v dopoludnejších hodinách ešte ojedinelá hmla alebo nízka oblačnosť a bude chladno. Najvyššia denná teplota vystúpi na 9 až 14 stupňov Celzia, na Orave a pod Tatrami lokálne okolo 7. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 0. Fúkať bude len slabý, na juhozápade prevažne juhovýchodný vietor, ale len do 20 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. A máme po agentúrkach a je útorok. A čo to znamená? Že si ideme vyhodnotiť akčnú peťku. Povieme si, ako ste hlasovali, už o malú chvíľku. A budeme samozrejme telefonovať jednému alebo jednej z vás, ktorí sa zapojili do hlasovania a ten dotyčný bol vyžrebovaný. Len prezradím, že budem telefonovať do Banskej Bystrice. No a ako ste zostavili rebríček, na bronzovej priečke je náš alfasamec Boris Kolár. Keď sa stal predsedom parlamentu, tak mu vyčítali, že teda je devkaš, ale jemu to nevadilo, veď on, to už by nebol on. Ja som Boris Kolár. Čo myslíte, teraz ste druhý najvyšší. Áno, však dobre, ale to znamená, že prestane mať babi, no v žiadnom prípade, pani reaktorka, no to v žiadnom prípade, to už by sa neboli, ha? Na striebornej priečke je Richard Sulík a za to, že je blbý, vraj môžu komunisti. Ako sa volá najvyšší vrch nízkych Tatier? Chopok, 2030 metrov. Správna odpoveď je totiž to Ďumbier. Ďumbier je najvyšší vrch nízky Tatier. Zle ma učili. Vidíte, komunisti. No a jednoznačným výhercom sa stáva Igor Old Chatterhand Matovič. Moji rómski bratia, aby ste vedeli môj vzťah voči vám, neviem, či si pozerali Vinetúky. Ja som sa narodil v deň, keď Old Chatterhand umrel. Wow. Akože presne ten deň, 11. mája 1973, jednoducho herec, ktorý hral Olta Chatterhanda, tak išiel po New Yorkskej ulici, dostal infarkt, umrel. Podľa mňa sa dozvedel, že Matovič sa narodil, tak už môže ísť na druhý svet, že to bude druhý bojovník. Komu není z húry dáno, v Apatice nekoupí. No a v tejto chvíli už ideme telefonovať do Banskej Bystrice. Môžem prezradiť, že je to výherkyňa, čiže ženského rodu. A volá sa Hanka. Tak a uvidíme, že či sa nám podarí dotelefonovať a oznámiť radostnú novinu, že bola vyžrebovaná v akčnej peťke. Ak počúva a má to naladené teraz, tak už určite vie, že vyhrala, ale vyzerá to tak, že je buď v práci a... Dobré ránko všetkým. Dobré ránko všetkým. Hanka, ty vieš, že ti voláme zo štúdia, ju však. Áno, samozrejme. Ty si počúvala, a zistila si, že ja si to ty... Ja som pozerala. Dokonca! Tak to ti zakývam do Banskej Bystrice. Aké máte počasie v Banskej Bystrici? Koša, strašná. Už je aj tu, už zima sa blíži, globálne oteplovanie nepomohlo, ale Vianoce snáď budú na ľade. Hanka, vankúšik samozrejme ti bude zaslaný, môžeš spokojne snívať na ňom, ak príde. Gratulujeme, pozdravujeme do Banskej Bystrice. Ďakujem veľmi pekne. Toľko naša výherkyňa z Banskej Bystrice. Budúci týždeň môžem telefonovať jednému z vás. Alebo Jožkovi, Janke, to je jedno komu. Stačí sa zapojiť do našej akčnej peťky a môžete byť odmenení. Samozrejme, tú odmenu si môžete vybrať tak ako Hanka. Asi vybrala vankúšik to, čo je možnosť C. Možnosť D je osuška, možnosť B tričko od Rádia Infovojna a možnosť A trojmesačný prístup k telke. Tak, stačí k tomu málo. Napísať mail, vybrať si zo zvukov samozrejme, ktorý je podľa vás ten naj, napísať mail na adresu ap@infovojna.bz. No a do predmetu číslo zvuku, do správy, teda aspoň telefónne číslo a krstné meno. Keď ste veľkí optimisti, pokojne môžete aj adresu a jednu z možností. Tak a poďme pekne po poriadku. Zvuk číslo 1. Takto sa nám bývalý prezident Masný Vlas Andrej Kiska posťažoval po odsudzujúcom rozsudku. Ficovi ide karta. Myslím, že Fico, Kaliňák a Gašpar dnes si otvoria ďalšiu fľašu šampusu, poprípade ako zvyknú vypiť fľašu koňaku a zapijú svoj ďalší úspech v svojom intrigánskom boji a boji o vládnutie našej krajiny. Ja si pamätám, Andrej, ako sa vrátilo z Mexika ogrcané lietadlo. Ja si to dobre pamätám. Koľko fľašiek tekily si vypil vtedy ty? Zvuk číslo 2. Keď máš naozaj v hlave, nechcem povedať nasraté, lebo to by bolo vulgárne, ale keď máš naozaj povysávané v hlave, jak obývačka na Vianoce, tak môžeš pospájať čokoľvek. Aj vodu s olejom. To je jedno. No a takýto zmetok v hlave určite má Alois Hlina. Tentokrát už Saskár, bývalý predseda KDH.
pri tom memorande, ktoré vzniklo, ukončil to Robert Fico slovami o tom bielom koni, že pôjde na ňom do pekla. Hej. A viete, kedy povedal tieto slova Robert Fico? A kde? Povedal ich 18. februára 2018 na zjazde ČSSD v Hradci Králové. Viete, čo sa stalo o 3 dní neskôr? Zabili Kuciaka a Kušnírov. Hovorím, keď máš hlavu povysávanú. Alebo inak, z prázdneho duba len sova biletí. Zvuk číslo 3. Jarko Naď. Prišiel na ňo mraz, prišiel na psa mraz, si hľadá prácu. Tak samozrejme, mám hypotéku, mám rodinu, nenaškrapkal som si ako nejakí iní ľudia, takže jednoducho cieľom je vyslovene sa zamestnať. Môžem povedať, že som dostal niekoľko zaujímavých ponúk, aj zo Slovenska, aj zo zahraničia. Teraz zvažujem, ktorú akceptovať, ktorou cestou sa vydať. Áno, budeme pozorne sledovať, ktorá, že to zbrojná firma mu ponúkne nejaké miesto ako odmenu. Však, ale veď, Jarko, ty si chcel byť bojovník za demokraciu a už sa chceš zamestnávať. Mal si chodiť po uliciach, dokonca zvoláva aj do ulic, ale to si povieme neskôr. No, pani Radičová sa vyjadrila na adresu pána Šimečku, tak ako svojho času Tódová o Zuzane Čaputovej. Vraj má neskutočný politický talent, a že to je budúci štátnik. Nuž. No tak predseda Progresívneho Slovenska, mladý pán Šimečka, má v sebe obrovský potenciál byť nie politik, ale štátnik. Určite ten potenciál má. No a vo zvuku číslo 5 vám exkluzívne ponúkam krátky súhrn volebného programu Progresívneho Slovenska. Je naozaj krátky, ale veľmi výstižný. Zvuk číslo 5. Ja mala lika i papreťála, a chánu, čalala, čalala a papreťála. Ta smarta ma znalika za masky, skurty, jarda, piskurty, patlama a brluch. To takto v krátkosti volebný program Progresívneho Slovenska. Zvuk číslo 1 Kiska, 2 Mahlina, 3 Naď, 4 Radičová a volebný program PS číslo 5. Mailová adresa ap@infovojna.bz. Dobré ráno, Norbert. Už som ťa videl aj počul. Dobré ráno. Kde si ma ty videl? Si kýval, Hanke. Áno, tak sa sluší. Dobre, bude zakývať. A ten program, preto ich 18% volilo. Nezaujímavé. A určite mu rozumeli, vieš? Nie. A však všetci, ktorí ich volili, to čítali, veď ja to viem. Pozri sa na to. Myslel som si, ale už sa to nedá vydržať, myslel som si, že dnes bude prvý deň, keď pôjdem bez klímy, ale klímy. Teplo je to zase. No. Tam som počul takú vec, hej. No, že máš to pred sebou. Danko, čo povedal o tých dvoch kohútoch? O ktorých dvoch kohútoch? No, že musí byť jeden prezident a neviem čo. Ja počkaj. Kde to mám? Aha. Danko tvrdí, že podľa neho bude kandidatúra Petra Pellegriniho za prezidenta prirodzený politický krok. Dodal, že podľa neho nebude v koalícii pokoj, pokiaľ jeden nebude premiér a druhý prezident. No a teraz ja blbec, a vidíš to ešte, že máme Andreja Danka, ktorý nám to vysvetlí. Ja som si myslel, že ľudia volia prezidenta, blbec. Ako to je jedno, čo chce Pellegrini a čo chce Danko, aby bol pokoj niekde. Nie je to náhodou, ako to, čo tým chcel povedať Andrej Danko, že ľudia volia Pellegriniho, aby on mal pokoj v parlamente? Abo Fico, aby mal pokoj v parlamente? Koľko? Ako... Toto sú nejaké mokré sny, Pellegriniho, Danka, koho, Fica, ako, o čom točíte? No, veď najskôr ho musia ľudia zvoliť. Že či, no, ale... či on už nerobí, nezačal robiť Danko kampaň tomu onému, tomu Petrovi. Veď. A možno nám to v piatok vysvetlí, ako to myslel, ale ja si myslím, že... Čo, v piatok príde? Hej, aj s Tarabom. Ale ja si myslím, že nie ako podľa médií bude problém Slovenská národná strana. Že oni budú robiť problémy. Asi myslím, že asi to bude niekto iný však. Ale zase na druhej strane pustím úvod rozhovoru Mimi Šrámovej s Petrom Pellegrinim. Toto zase musím uznať, že naozaj popísal Pellegrini celkom trefne. Pán predseda, ako zvládate ten verejný tlak? Spustila sa na vás lynč tým, že ste nešli podľa priani do tej koalície? Viete, príde mi to smiešne. A musím povedať, že
dúfam, že to sledujú aj občania tejto krajiny, že pokiaľ ešte hrozilo, že by som tú koalíciu mohol vytvoriť s nimi, tak mi ponúkali post predsedu vlády Slovenskej republiky. Pomaly z politických strán niektorých chceli, aby nám bolo ponúknuté aj ministerstvo vnútra, aj ministerstvo financií. Vtedy som bol zrazu dobrý a normálny a demokratický politik, ktorý má zachrániť Slovensko. Keď sme nakoniec aj na základe toho, ako prebiehali tie rozhovory, sa rozhodli vybrať si túto cestu, od druhého dňa ráno som zrazu zradca, neviem, akým spôsobom človek, ktorý má Slovensko vrátiť do minulosti a tak ďalej, viete, tak potom sa pýtam, kto je farizej. Veď ak som taký zlý, tak od začiatku predsa nemohli so mnou počítať a nemohli mi núkať premiéra. Či keď im ide o moc, tak som dobrý, a keď zrazu zistili, že zostanú v opozícii a že médiám niektorým sa nesplnil ich sen, tak som zrazu to najväčšie zlo. Ja si myslím, že z tohto si už úplne občania Slovenska spravia úsudok, kto tu v médiách, tak ako sa to má, situáciu komentuje, a kto naopak do toho vnáša svoju politiku a prejavuje svoju frustráciu a hnev, že to nedopadlo tak, ako si želali. Dobre, áno, má pravdu, ale ja na rozdiel od ostatných, ja počúvam pozorne. Pusti to ešte raz do začiatku, prosím ťa. Ježiši Kriste, ja som to vymazal, Bože. A nemôžeš mazať, veď vieš, že ja sa vraciam k veciam. Musíš upozorniť. Väčšinou. Tajný tlak, spustila sa na vás lynč tým, že ste nešli podľa priania do tej koalície? Viete, príde mi to smiešne. A musím povedať, že dúfam, že to sledujú aj občania tejto krajiny. Sledujeme. Že pokiaľ ešte hrozilo, že by som tú koalíciu Stop. Mohol vytvoriť s ním. Pokiaľ ešte hrozilo. To je to, jak je popísaná táto skutočnosť. Pokiaľ ešte hrozilo. To akože čo? Takže ty si s nimi vôbec nechcel ísť, len Fica si s tým naťahoval. A to je čo za výrazne, povedzte? Pokiaľ ešte hrozilo, že pôjdem s nimi do koalície. Musíš čítať medzi riadkami, vieš. Ale tak ako on nech začne vyjadrovať tak, aby taký somár, ako som ja, sa toho nechytil. Ako ja ťa platím, Peter, o to, aby si tak klamal a tak zavádzal, aby som ja na to neprišiel. Rozumieš? Ako potom, lebo potom si nezaslúžiš výplatu, ty musíš tak klamať a tak robiť také ťahy, aby ja som to si nevšimol. A za to si potom zaslúžiš peniaze. Akože hrozilo. Čo je, rozumiete tomu? Zamyslite sa nad tým, keď ja vám poviem, keď ešte hrozilo, že pôjdem s tými do koalície. Hrozilo komu? Slovensku? Smeru? Komu? Ja by som si na neho dával pozor, lebo ja neviem si pomôcť. Než ako snažil som sa. To je, keď oni, ja sa pamätám, keď som bol decko, ja som nejedával polievky, dlho som nejedával, asi do 40-ky. A mama však, nie oni, však nepôjdeš von sa hrať s ostatnými, kým nezrieš tú polievku. A ja som naozaj chcel, ja som naozaj chcel tú polievku. Ja neviem, mohol som aj nejakých 6, tak som tam sedel a reval som, ale som to nejedol, lebo som nemohol ísť von. Ale snažil som sa to do seba napchať. Hej, ale proste mi to nešlo dole krkom. A mama varila dobre, a polievky som, nejakú polievku som nejedol. To isté teraz prežívam s tým Pellegrinim. Ja sa snažím nejakým spôsobom aspoň trošku veriť, alebo sa zhovievam. A neviem sa ti k tomu donútiť. Hej. Stále mi tam blikajú červené svetielka. Ja viem tým ovoličom nie, lebo však tí ovoliči sú. Ale mne áno. Hej. Takže mnoho vecí porobil Pellegrini a povedal Pellegrini a tá cháska okolo neho niektorí, kde ja si neviem povedať, že teraz oni sa zmenili a teraz už sú to dobrí ľudia. Hej. Lebo bavíme sa stále o biznis krídle, Smeru. Hej. Môžete sa volať Hlas, Krik, ja neviem čo, Ozvena, Echo, to je jedno. Ale ste stále smerácké biznis krídlo. Hej. Takže tam ja by som si, no však dobre, veď uvidíme, veď. Hej, v tomto prípade ale neplatí hláška zase mojej mami, keď som takisto sedel pri stole. To netreba lúbiť, to treba zesť. V tomto prípade to naozaj neplatí. Ja ho nechcem ani, to nejde o lásku. Hej? To ja taký nie som, ale naozaj, ako proste uvidíme. Ako takto, treba sledovať pozorne, čo on rozpráva. Toto som náhodou teraz akože zachytil, ale znebrejme, že som nejaký expert na to. Lebo on ako ľubivo rozpráva, bude rozprávať presne tak, ako to vy chcete počuť. On pochopil,
na čom Fico získal 23%. Ako zase nehovorme, teraz nemôžeme rozprávať, že Pellegrini je debil alebo hlupák, ak to nie je Matovič. To v žiadnom prípade nie. Hej. Takže ako on vie, čo má povedať na tú kameru, aby ty si bol spokojný, aký ukrasie hlavou a povedal si, jak fasa, že som toho Peťka volil. Hej. Ale treba dávať pozor, hej, lebo niekedy mu ide niečo a treba hlavne sledovať, čo robia. Hej. Toto je najdôležitejšie. Ideme si zahrať, Adrianko, čo ti na to? Ja sa hlásim. Tak poďme na vec. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno. Dobré ráno, prajem aj ja. Mal som taký zaujímavý rozhovor ráno po telefóne a s jednou osobou, čo sa týka tohto pána Huliaka. Hej. Vy, ja neviem, že máte mať porozumenie, ale musíte chápať veci, hej, ako sa dejú. Alebo predstav si, Adrianko, že ty mi povieš, že Noro, daj mi túto 10 kilo takého fajného údeného meska, ja ti pokosím celú záhradu. A ja ti dám a ty mi pokosíš iba 10 kilo tej záhrady. Hej? A máš fajné, lacné, bez nejakej ťažkej roboty, máš 10 kilo fajného údeného doma v chladničke. Daj si predstav, že príde nejaký typek z očovej, k tebe doma začne ti to vyberať z tej chladničky. Rozumieš? No čo? Kričal by si, nadával by si, alebo by si ho hladkal po hlavičke. Hej. A musíte chápať, oni majú z toho Huliaka strach, lebo im chce zobrať jednoduché živobytie. Teraz si zoberte, že vy dostanete, neviem, pol milióna, alebo koľko dostali na ony, na nejaké korytnačka, to je jedno, hej. Proste dostaneš šialené peniaze, čo väčšina ľudí ani si nevie predstaviť tú hromadu peniazy, aká je. Nevedia, či to má 30 cm, alebo meter, jak je to veľké. Nevedia, koľko vyzerá milión, 2 milióny. Keby žili 10 životov, toľko peniazy nezarobia. Jasne. No a teraz, vieš, niekto ti dá tie prachy, moje teda, našich pol milióna dajú jemu a on ide a rozvešia niekde nejaké kamery. Rozumieš, že z toho žije rok, dva, hej? Alebo sledujú nejaké korytnačky, alebo ja neviem čo, proste ploštice, ja neviem čo, hej? A teraz si predstav, že oni majú prístup k takýmto peniazom, zarábajú proste všetko, hej? Za robotu, ktorú, keby si ty odviedol u svojho zamestnávateľa, tak si dá 4,50 za to. Hej. A jednu Tatranku ak ťa má rád, tak ti dá aj Tatranku nejakú neplesnivú. Hej. No a teraz, čak oni majú oprávnený strach, že ten Huliak im to zobere. Ja by som sa na ich mieste tiež bál, tiež by som kričal, tiež by som robil, podpisoval by som petície, ja neviem, čo by som robil. Však on im to chce zobrať, preboha živého. Veď ako toto je reálna hrozba pre ich živobytie. To je jedna vec, druhá vec je, ten človek začne rozmýšľať, povie, kokos, kde ja, kto mňa zamestná? Keď celý život ja som bol schopný tuto, ja neviem, proste nejaké kamery rozvešať a tam na vtáčikov sa pozerať a dostával som za to ťažké tisíce a teraz, čo pôjdem robiť do Volkswagenu za 800 vák? Makať pri páse, ktorý sa nezastaví? Až sa zbláznili? No jasne, že budú do toho, ako to musíte ich chápať. Hej? Ja nevravím, že ich treba lutovať ani čokoľvek, ale to nie je preto, že Huliak je zlý človek, alebo že oni vedia, že on nebude dobrý minister. No o Budajovi vieme, že nebol dobrý minister a furt tam bol. Hej? Ako toto nie je absolútne o Huliaka. Tá čiastočne, lebo im chce zobrať lacný chleba, ale tu ide o to, že a čo si počnú títo ľudia? Veď sú prisatí jak na cecku, rozumieš? Aj na takej prasnici sú prisatí. Veď ako, chápte, že proste oni kričia, lebo im ide im o živobytie. A to je celé. A to isté sa týka ministerstva kultúry. Koľko takých projektov je nacucaných na štátne peniaze. No, to sa robí kultúra, keď máš dotácie a nepotrebuješ potom výťažok zo vstupného. Jednoducho si len tak žiješ a kvázi tvoríš. Ja keď počúvam jedno z rádií internetových Slovenského rozhlasu, Rádio Litera alebo Pyramída, ja keď tam počujem tú slovenskú tvorbu, ktorú tam púšťajú, nie je fyzicky zle. To je niečo hrozné. Nehovorím ani o muzike, a tie texty. Ja som to nepočul nikdy. Čo tam je také?
No, no tam sú samozrejme rozhlasové hry, nejaké, nejaké dokumenty a tak ďalej. Ja to dosť často počúvam. No počkaj, počkaj, takto, zastavím ťa. Ja som niekedy počúval tie rozhlasové hry a ja si myslím, že je slovenská tvorba a vôbec ako aj spracovanie tých rozhlasových hier bolo dobré. Ako ja nehovorím, že nie. Toto je super, ako, a že vôbec sa to točí a sú to aj rôzne relácie k spisovateľom, k historikom. Dnes ráno som počúval napríklad nejakú debatu, ktorá sa týkala vzniku Československa, hej. Ale tie hudobné predely, a keď počúvam tú novú kvázi módnu vlnu, to je niekedy niečo strašné. Či textovo, či... A oni to akože... No, hrôza. A to sú tí páni umelci, ktorí žijú z takýchto dotácií. Lebo ja akože slovenská tvorba, tak to je. Áno, ja nehovorím o tých rozhlasových hrách a o tých dokumentoch a podobne. Ja hovorím o tých predeloch hudobných. A je na Slovensku kopec kapiel, ktoré ja poznám a zo žiadnych grantov a z ničoho podobného nežijú. Žijú naozaj len z toho, že chodia na koncerty, že predávajú CDčka, aj keď chudobnejšie, ale v podstate je to pre nich koníček. Počkaj, tu ťa teraz zastavím. Či je to Everlong, poznáme. Či je to Vlasta Nudríková. Či sú to ďalší. Oni granty nepotrebujú. Ja sa to spýtam takto, lebo naozaj teraz ako úprimne na nič sa nehrám, ako ja o tomto veľmi veľa neviem. Lebo slovenská hudobná tvorba bola v celku dobrá, by som povedal. A tak ja som si myslel teda, že teraz títo mladí, akože to proste nie je tak dobré, jak tí, čo boli pred 40 rokmi. Ale takže počkaj, iba sa nedostanú k tomu, hej? Nie. My máme vynikajúcich muzikantov. Takže máme, dobre. Ale sa k tomu nedostanú. A opäť sme pri Everlongu, Adamovi Urbanovi, vystúpili v Infovojne, alebo niekto po ňom skočil, že je fašista, lebo mal hrať s Ďuricom v zbehoch a v tú ránu bol odstavený od všetkého, aj Everlong, aj Adam. Bol hrávaný v slovenskom rozhlase a tá hranosť mu išla dole. A tie pesničky sú skvelé, podľa mňa. Dobre, Freddie Mercury to nie je, ale je to fakt dobrá muzika. A takto sa na Slovensku funguje. Pamätáš si divadlo v Banskej Bystrici? Ale dostávali dotácie len, aby mohli fungovať. Ja som s to riaditeľkou sedel, raz človeče na káve ma zavolala. Ja som sa s ňou bavil, lebo bolo tak, že mala, neviem, to ísť nejak vysvetlo, lebo tam... Kotleba do nich vrkal, lebo tam títo, nejakí mladí tam behali polonahy, alebo nahy po neviem, čo to bolo. Aj, že, a Kotleba im tam vtedy, on bol to, on nie predseda, tak im tam hrábol na peniaze za toto. Ale pozrite sa, a ja osobne si myslím, však ty môžeš robiť poloporno predstavenie, veď ako není to problém. Počúvajte, ja som toto vám poviem, toto som snad nikdy verejne nepovedal. My sme šli toto bolo po revolúcii možno 90. rok, alebo 10. rok, išli sme s manželkou do kina. Prišli sme do kina, koľko zima tam bola strašná, neviem prečo nekúril ani nič. A bolo aj u nás v kine, to bolo niekedy v Rimavskej, že bolo také pódium, vieš, pred tým plátnom. A tuto v tomto kine, teda v tom Brne, to tiež, a než pustili film, počúvaj, prišla ti tam taká kočka oblečená, tak v našom veku, jaký 20-22 mohla mať, a začala sa tam vyzliekať normálne, akože pustili hudbu, a že striptiz, ako to bolo ako obohatenie k tomu filmu. Asi ten film nestal za nič. Počúvaj, tam bola taká kosa, ona keď si dala dole pod prsegu, ak si videl, že strašná zima tam bola, ja som ju lutoval, to dievča, a tak sa tam... To som nepovedal. A tak ona sedí tam teraz, ak moja manželka počúva, tak si musí na to spomínať. Tak my sme nechápali, vieš, my sme sa pozerali dobre, a potom sa vyzliekla, potom sa zase obliekla, odišla, nepustili film. A toto, keď nikto neverí, že toto nerob, hej, však jasne, deti na toto tam nevpustíš, ale proste ako v pohode, veď, toto nie je problém, hej, a keď tam oni mali nejaké predstavenie, že tam pobehovali polonahy, alebo nahy, alebo to, však v poriadku. Ale počúvaj, za svoje to rob, rozumieš, ty nemôžeš takúto špecifickú vec, hej, ktorá je, teraz... Ty nemôžeš toto a nemá to teda s nejakou kultúrou ako extrémne spoločné, ako zase bavíme sa o tom.
to, že proste to nemá, aj ako určite väčšina ľudí sa na to tak nepozerá. Takže však to rob, ale za svoje, ty nemôžeš pýtať teraz od všetkých peniaze na to, že ty tam ideš robiť nejaké poloporno pre Boha živého. Rozumieš, to nie je, že Shakespearea robíš, alebo ja neviem čo, alebo Rysovú Jalovicu, alebo ja neviem čo. Hej. Pre Boha živého. Však dobre, veď OK, keď niekto chce, tak to spravíš a vstupenka je 100 eur, lebo tam je, ja neviem, 40 nahých študentov. No tak nech si to zaplatia tí ľudia, ktorí to chcú tak veľmi vidieť. Ale prečo ja by som mal platiť nejakému divadlu za to, že tam príde, ja neviem, dohromady 1000-2000 uchylákov sa tam odbavovať na nejakých nahých telách. Ako, pochopte to, však jasne, daj normálne vstupenku, ktorá na to patrí a ten úchylák nech si zaplatí. Koniec, bodka, hej. No a na Shakespearea, na neviem čo, no tak na to prispiejeme všetci, veď není problém, na nejakú operu nie je problém. Na balet, ktorý ja neznášam, nie je problém. Samozrejme, že nie. Ale keď je tam pobehuje 40 nahých študentov, ako prečo by to mal dotovať, prečo by to mal dotovať, mal by to dotovať teda celý národ, z akého dôvodu? Lebo nejaký uchylák to chce. Rozumiete? Však dobre, tak nech sa oblečú, nech to má hlavu a petu, aj nie, že len tam pobehujú a potom sa môžeme baviť o nejakých štátnych dotáciách. Toto sú tak špecifické veci a oni si predstavujú, že proste každú úchylnosť, každú hocičo by mal štát podporovať. Nie, štát nech podporuje aj okrajové veci, jak je balet, aspoň v mojich očiach je možno niektorí ste milovníci baletu alebo folklór, čo ide úplne mimo mňa. Však jasne, aj štát nech to podporuje. Ale úchylnosti? Prečo? Ja neviem, ale ešte stále platí zákon o pohoršovaní a o mravnej ochrane mládeže. No. Či? Sa milím? Ja neviem, či tam mladých ako deti tam asi nevpúšťa, neviem to, hej, neviem to. A progresívci, prosím ťa. Ja sa veľmi... To musí byť niečo veľmi hrozné, aby som sa ja pohoršil, hej. Ako to zase, bavme sa, že nie som žiaden oný prudér, nie teraz nejaký chlapec tuto, v žiadnom prípade, hej. Ale proste každé má svoje miesto a keď to ľudia chcú vidieť, tak proste nech si zaplatia. Hej. Ja keď som chcel vidieť poriadnu operu v Taliansku na poriadnom mieste s poriadnou výpravou, tak som za listok zaplatil 120 eur. Lebo taká je realita. Ja som tú istú operu videl v Banskej Bystrici na oveľa menšom javisku, proste a úplne v iných podmienkach. A platil som 15. Hej? No tak proste, keď niečo chceš, napríklad jak 40 nahých študentov, si zaplať. Keď chceš operu s veľkou výpravou, musíš to zaplatiť. No. Ale opýtaj sa ochotníckych divadiel, ktoré fungujú na Slovensku a niektoré súbory sú naozaj dobré. Koľko tých peňazí dostanú? Už oveľa menej ako takéto experimentálne divadlá však. Ja vám odkazujem všetkým ochotníkom, počúvajte. No teraz už neviem, lebo teraz ak tam príde nejaký oný to... Ne. Ale za tie 3 roky ste mohli normálne, ako stačilo, keby ste sa vyzliekli a dali by vám prachy. Aj, na každú prasáreň by vám dali peniaze. Aj, teraz to už asi nebude také jednoduché. Možno dostanete len za to, čo urobíte. Aj, za normálne predstavenie. Aj, možno sa to zmení a nemusí sa vyzliekať v zime však. Je to hrozné. Aj, je to hrozné. A tu nejde, však každý má niečo. A niekto má rád chlapcov, niekto ide. A však dobre, veď, ale prečo by mali to všetci počúvať, všetci to financovať, všetci stať v pozore pred vami, všetci sa z vás posrať. Ako z akého dôvodu? Za to, že ty proste... spíš s nejakým chlapom, tak ja sa mám s teba akože čo? Však, OK, veď si to robím, mne to je jedno. Hej. Toto je v tom, rozumieš, to pretláčanie, to rozbitie kultúry, to rozdeľovanie ľudí, to ničenie tých základných rodinných hodnôt. O tom to je celé, nie o tom, že nejaký homosexuál nemá práva. No, zobrali ti takisto všetky ľudské práva ako mne, pred 2 rokmi, že? A držali ste klapačku. A to ste mali reálne ľudské práva vám vzali. Nie nejaké vymyslené somariny. A boli ste ticho. Takže o čom je to? O akých právach? Akí ste vy bojovníci? No nie, dá sa z toho zase vytlsť peniaze však. Lebo niekto to financuje, túto kultúrnu revolúciu, deštrukciu.
z peňazí štátnych, z rôznych fondov, z rôznych nadácií, rôzne granty sa k tomu dávajú. A my sa čudujeme, že nemáme peniaze. A vedeli by hovoriť aj, tie, ako som už spomínal, tie ochotnícke divadlá alebo divadelné spolky. Tie idú z ruky do huby, rozumieš, že oni to robia doslova z presvedčenia a zo srdca. Tí sa k peniazom nedostanú. Tu sa hovorí o mimovládkach vo veľkom. A že mimovládky, lebo to nám debilom ide vysvetľovať taký Šimečka alebo niekde im podobný. Ale veď mimovládky to sú aj také, že ochranárske spolky. Áno, to dobré, vieme. Ale, to vieme, ale z Kongresu Spojených štátov amerických asi nedostáva ten ochranársky spolok alebo ten útulok pre psov peniaze. By ma zaujímalo, ktorý útulok pre psov na Slovensku, ozviete sa, prosím vás, ak z USAID ste dostali nejaké peniaze. Hej. Ozvite sa, že ja som tu, aha, nové klietky, alebo ja neviem, žrádlo na rok, proste mi Kongres Spojených štátov mi zafinancoval, alebo ja som mimo vládka. Ozvite sa, ak sa toto stalo, lebo ja som také nikdy nepočul. Aj. Škoda reči. Vieš čo, inak sledoval som, však musel som, chcel som, to je jedno. Sledoval som tie víkendové debaty opäť. Niekedy som mal pocit, že sledujem skupinovú terapiu depresívnych ľudí po voľbách, lebo v podstate v tých reláciách boli len opozičníci. Takže počkaj, nič sa nezmenilo, furt sú tam iba oni. Hej, nikto z koalície nebol, či už v Teatrojke, alebo v o 5 minút 12. Neboli Andrej Danko niekde? Boli na telo, k tomu sa dostanem, len sa mi načíta reklama, ale tiež sa tam bavili o mimovládkach a ohromne ma pobavil pán Šimečka, alebo ak chcete, Michael z Gurunu, ktorý tiež ako si nechápe, o čom sú mimovládky, lebo už aj včera na tom potom podpise koaličnej zmluvy hovoril Robert Fico o tom, aj s Dankom, že vláda mimovládok na Slovensku sa už skončila. Tak ja som zvedavý, aké kroky vyvinie tá ďalšia vláda, či sa poučil Robert Fico z financovania mimovládok, že či nejaké kroky, skutočné kroky k tomu budú viesť. Dokonca sa hovorí aj o zákone, ako je v Spojených štátoch amerických. Ale Šimečka samozrejme vidí inšpiráciu len v Rusku. Poďme na to. Prečo kritizuje snahu označovať mimovládne organizácie, ktoré zasahujú do politiky a verejnej mienky ako zahraničných agentov, veď v USA majú podobný zákon? Jednak veľká časť mimovládnych organizácií, ktoré pôsobí na Slovensku, ani nemá príjmy zo zahraničia, ani nerobí veci, ktoré súvisia s politikou, veď to sú športové kluby, to sú charitatívne organizácie, ktoré pôsobia po celom Slovensku. A to, čo my nechceme, aby sa teraz vládna moc sústredila vo svojich útokoch na ľudí, ktorí sa snažia len zveľaďovať našu krajinu. A vieme, tak... No, čo zveľaďuje tú krajinu, že má okrašľovací spolok nejaký, dostáva z kongresu peniaze? No, americký kongres, no nedostáva. No tak asi nebude označený za amerického agenta, že? Ja predpokladám... Vieme to z Ruska. Ja predpokladám, že... Lebo Danko majú ten šport a neviem čo, kultúru, alebo čo majú oni ten nejaké ministerstvo. Hej. Predpokladám, že Danko bude sa snažiť nalievať peniaze do športu a do týchto vecí, o čom rozpráva pán štátnik. Hej. Ale tá otázka od toho moderátora, vždy zabudnem, jak sa volá, to je jedna, to bolo o mimovládkach, ktoré zasahujú do politiky a verejnej mienky. Áno, to bola v podstate otázka divácké otázky. Pochybujem, že niekde v Železovciach futbalový klub ovplyvňuje verejnú mienku. Že pán Šimečka? Maximálne tak krčme, keď sa chlapi pohádajú, kto mal chytať a kto nemal byť v útoku však. No poďme ďalej, lebo tam zazneli zaujímavé veci. Sa snažia len zveľaďovať našu krajinu. A vieme, že takéto zákony, vieme to z Ruska, vieme to z iných krajín, vieme to aj z Maďarska, že takéto zákony slúžia jedinej veci, a to, aby sa mimovládna občiansky sektor podvolil vládnej moci. Že to je spôsob šikany. V Spojených štátoch je to iné, toto je zákon, nám je to dobre. Prichádza teda z Ruska inšpirácia, a my si nemyslíme, že je to niečo, čo by sa mali európske štáty v 21. storočí prispôsobovať. Pán Danko, vy to idete urobiť? A samozrejme, ak bude zrejme, že, ja neviem, príklad, taký náš kritik, pán Mesežníkov,
ak bere peniaze z Spojených štátov, tak nech je označený ako... Nie, teraz ale... nepýtam sa na to, že či bude musieť byť zoznam dárcov, transparentný a podobne, len to označenie, že, to... že zahraničný agent. Ale... O tom sa bavíme. Počúvajte, nech ľudia vidia, ja neviem, vy ste dostali peniaze z štátov niekedy, alebo niekto z vášho okolia? Ježiš, jasné, ale, každom, že, ja, to, že, jasné, nie, ale jasné, že to ide predsa, že sme v Európskej únii. Koľko peniazy majú mimovládne organizácie, napríklad z európskych fondov, tak to tiež poviete, že to sú zahraniční agenti, alebo z norských fondov? Nikdy ste nedostali zo Spojených štátov peniaze. A čo to tu trepete, pán Danko, veď o to vôbec nejde. Ja som žiadne dostal peniaze od nikoho nedostal, dostal, ale tu ide o to, že to sú ľudia, mimovládne organizácie, ktoré sa snažia zlepšovať. Nás označujete často ruskí agenti. Poďte mi jedno jediné euro, dolár alebo rubel, ktoré sme my dostali. Ale z vášho okolia vám vymenujem x ľudí, ktorí ste tak financovaní cez nadácie, cez rôzne veci. Tak prosím, ja pomôžte. Ja vás neodnozačujem za ruského agenta kvôli tomu, že mám nejaké dôkazy o nejakom finančnom prepojení. Ja to hovorím preto, lebo vidím, ako pôsobíte v politike a vidím, aké názory zastávate, ktoré sú zhodné s postojom Ruskej federácie. Preto vám tak hovorím. Pre mňa je jeden jediný postoj a to je proslovenský. Mňa zaujímajú tí ľudia, čo tu žijú. Pán predseda. Takže už nie, že financovaný si z Ruska, ale sa tak správaš, tak si proruský agent. Ani nestačí, že ty sa nemusíš správať prorusky, tebe stačí, keď sa nebudeš správať proamericky. A už si automaticky proruský a tým pádom si ruský agent. Veď, Adrienko, tieto skratky ty nestíháš nejak ako sledovať? Rozumieš? Ty nechváliš americké vraždenie Američanov, že tam posielajú proste na bitúnok tých chudákov Ukrajincov. Toto sa ti nepáči, tým pánom si prorusky, chceš ešte mier, no bo a takto sa si už Putinov, proste to už mu trčíš z dodatku. A tým pánom si agent. Hej? Ale oni, keď podporujú vojnu, vraždy, ja neviem čo, milióny mŕtvych a dostávajú peniaze z Ameriky, tak oni nie sú americkí agenti. Veď už to, nechápete túto logiku ľudia, veď už sa to naučte. Veď to nie je tak zložité. Rozumiete? Tak toto funguje, tak toto oni vidia. A keď to ty tak nevidíš, no tak si dezolát ako ja. No vidíš to. A tým to skončilo. No veď si pripomeňme paničku z tohto, jak sa to volá, z Globseku, ktorá ti vysvetlí, že americká propaganda neexistuje. To mi teraz napadlo, som si spomenul. Rusko, ale hádam, nie je jediná veľmoc, ktorá sa snaží o podobné taktiky alebo praktiky a propagandu. Prečo sa tu nerozprávame o proamerickej propagande na Slovensku napríklad? No, nebavíme sa o proamerickej propagande, pretože Američania sú v našich strategických dokumentoch, čo je obrana alebo bezpečnostná stratégia Slovenskej republiky, jasne pomenovaní ako naši partneri. Nemôžeme hovoriť, že existuje tu nejaká prozápadná alebo bruselská propaganda, lebo my sami sme západ. My sami sme Brusel, takže vlastne ako keby nemôžeme bojovať sami proti sebe. No by si vedel. Toto by bola pravda. Slečná, alebo čo si ty Intely. Ja to milujem, keď tieto deti mi vysvetľujú, kde je Semer Doriti. A ja mám buzolu v ruke, rozumieš? A on sedí niekde v pivnici za počítačom. Dobre, moja zlatá. A bavme sa teda o tom. Keby boli Spojené štáty, Slovensko, a Slovensko bol 51. štát Spojených štátov amerických, tak sa môžeme o tom baviť. Toto, čo ty hovoríš, môže povedať nejaká krava, ako si ty v Ohio, na Hawaii, a tam ani nie, lebo sa na nich vykašľali. My budujeme. Hej. Alebo v Kalifornii, ale nie na Slovensku, my nie sme súčasťou Spojených štátov amerických. A my sme nikdy nezažili v histórii, že by Spojené štáty americké hodili svojho spojenca na papieri cez palubu. To sa nikdy nestalo. Nikdy sa nestalo, že niekoho zavraždili, nasadili tam svojho človeka, ten sa im vymkol z rúk, zavraždili aj jeho. A popri tom milión civilistov. Však není problém. Toto sa nikdy nestalo. Hej? Lebo Spojené štáty, my máme niečo zoza podpísané, nejaký papier a teraz americký Deep State sa ide posrať z toho, aby dodržiaval všetko, čo pre Slovensko proste robí zo Slovenska niečo dobré, alebo je to dobré pre Slovensko. No jasne, moja zlatá. A jasne, včera som vylizol na jahodu, tam som zaspal, nad ránom o tretej som z nej spadol. Tak ako ste vy normálni? Tak je to... Vy ako... Ja neviem, ako vy si myslíte, že my ako nikto nevie, čo Spojené štáty navyvádzali za posledných 200 rokov? Nič? Šírili, Veľká Británia za posledných 400 rokov?
Však to sú stovky miliónov mŕtvych len za týmito dvomi krajinami. Veď nebláznite. A nejaké Slovensko, lebo ich zaujíma nejaká babka tam v snene. No jasne, že hej. No jasne. Veď... Mimochodom... Ja ich nepoznám, ja som v živote nebol v Amerike, ja neviem, aké to je, naozaj. Pán Šimečka, zabudli ste, že taký zákon platí aj v Izraeli, len tak mimochodom. Ale samozrejme, v Amerike je to iné. No tak si povedzme a pripomeňme si na to, ako sa robia vplyvové operácie u nás na Slovensku. My budujeme aj ďalšie spôsobilosti, ktoré v našich ozbrojených silách doteraz absentovali. Napríklad stredisko pre psychologické operácie, pre civilnú vojenskú spoluprácu. Čo je stredisko pre psychologické operácie? To je zvláštna jednotka, ktorá sa pripravuje na pôsobenie ako jednotka špeciálna s cieľom vykonávať, pripravovať, plánovať a vykonať psychologickú operáciu v priestore vojska. Napríklad akú? Klamanie, masírovanie ľudí mozgov, presvedčanie o našej pravde a tak ďalej. A tak propagandu ďalej. Napríklad, hej? Propaganda nemusí byť vždycky... V rámci vojska. Áno, propaganda nemusí byť vždycky v tom negatívnom slova zmysle, keď hovorím, ale v tomto prípade... Vyzývanie nepriateľského vojaka, aby sa vzdal, hej? Masírovanie mozgov, klamanie, presvedčanie o našej pravde. Ale samozrejme, toto neexistuje, kdeže by... Ja neviem, či ten nešťastník Havran si vlastne uvedomoval, že keď sa, alebo sa ho pýtal, čo robil, samozrejme, dobre, že či chce počuť tú odpoveď. Ale možno mali v hlave to, že to robia Rusi iba, vieš. Hej? Lebo tak. Američania neklamú, Európska únia nikto neklame, len Rusi. Hej? Rusi majú nejaký, vytvárajú nejaký sájob na Slovensku, ale Američania, jo. No to sú čestní ľudia, to ste nevedeli. Najčestnejší na svete. Sem tam niekoho zabijú, zavraždia. Sem tam tisícky, sem tam stá tisíce. Ale inak sú fasachalani a dievčatá však. No. Tak sa bavme určite, o tom. Určite áno. No a potom, keď sú napríklad také pochody za mier na Slovensku, tak potom zistíš, že vlastne to je vplyvová operácia. Rozumiete, my tu máme proste strany, ktoré na seba tak neútočia, ako napríklad sociálna demokracia je seba deklarovaná, strana Smer a proste Republika. Hej, teraz organizujú v rámci aktívneho opatrenia ruskej tajnej služby, podľa mňa, hej, nazdávam sa, že to je normálne príloha operácia, všetky tie mierové pochody. Hej, mierové pochody, na ktorých teda mier sa presadzuje zvolávaním slávy Putinovej Ruskej federácie, ruskej agresie. Tak ja si myslím, myslím si, že je to vplyvová operácia, je to tzv. Aktívne opatrenie pod manuálom ruských bývalých sovietských tajných služieb a oni sa tam stretávajú, rozumiete? Smer a Republika. Tak ale Mesežníkov o tom niečo musí vedieť, keď pozná manuál KGB. Aj Bože, tu vieš čo, plno vecí, ktoré človek nemôže povedať. Ale ja som mu raz volal Mesežníkovovi. Jemu som volal. To sa ti čo stalo? Čo? No, chcel som ho do relácie, ešte, v telke, keď som volal, vrejme, že zoberieme ho do relácie. A on že, pán Lichtner, že ten z Infovojny, vrejme áno. A iba som počul, švihol mi z telefónu. Ale fajn, ako pôjde. To je taký demokrat, čo ti budem hovoriť. Hej. Ale demokratom je aj určite Jaroslav Naď. Pamätáš si, keď v Poltári bolo stretnutie, tak ich nazýval Háveďov. Opice, ktoré sa vešali po plote a protesty. A protestovali samozrejme len dezoláti. Markýza pozdravujem, dezoláti v uliciach. Nezabudneme. A predstav si, tento demokrat chce ísť do ulic. Na čo? A Maroš Saga Gočí Goč. Moja otázka je jednoduchá a priama. Ak sa ukáže, čo je len náznak ohrozenia demokracie či prozápadného smerovania Slovenska, ideme do ulic? Pán Maroš Goč, ja vám môžem povedať za seba, že ak sa ukáže, že ideme, že vláda pôjde do ohrozenia demokracie prozápadného smerovania, že jednoducho pôjdu protizápadne, provýchodne, tak určite do ulic budem organizovať aj ja, alebo my ako strana demonstrácie, lebo to je bol zásadný problém. Ohrozenie demokracie. Jarko, ty si ohrozoval demokraciu 3 roky. Ničil ju, neohrozoval ju. Ničil. Bol si v prvej línii. Protiústavne si odovzdal stíhačky na Ukrajinu a ďalšie vybavenie. Čiže si ohrozil bezpečnosť Slovenskej republiky. Jarko, bol si to ty, ktorý o ľuďoch, ktorí protestovali proti opatreniam, si sa vyjadroval ako o dezolátoch, ako o opiciach. Bol si to ty, ktorý schváloval všetky tie opatrenia.
bol si to ty. A z tohto vyjadrenia mi vyplynulo len jedno. Ty demokraciu vidíš len to prozápadné. Čiže keď to príde zo západu, je to demokratické. Keď to bude aj hovno v pozlátke, alebo je to demokratické, lebo to prišlo zo západu. Ja sa budem musieť spýtať Harabina, alebo on bol minister spravodlosti, že jak to funguje, lebo za tie miginy Jaro pravdepodobne pôjdeš sedieť. A ja neviem, že či na takéto bohumilé protesty ťa z Leopoldova pustia na odpovednejší protest. Ale môže nejakú bunku verejnosti proti násiliu urobiť. Zistíme, že či dostaneš priepustku na protest. Lebo, môj zlatý, tie miginy, to nebolo košer. A ty to vieš veľmi dobre. Hej. Otázka je, či nová vláda bude mať gule na to, aby ťa odstíhala, lebo to bolo protizákonné, čo ste urobili. Ste bol na čele však. A nie len to, aj to, čo ste robili za časy pandémie. A ja som si dal taký socialistický záväzok a sľub, že si tieto veci budeme pripomínať. Markéta Dobijašová, kedysi novinárka toho hlavného prúdu, tuším, robila aj v ČTčke, neskôr v Prime, a teraz už ešte počas tej pandémie odišla do tzv. Alternatívy. Pripomeňme si jej vyznanie, prečo do tej alternatívy odišla. Aj hudbu púšťaš ty? Aj ja. Dáme si nitranskú úderku. A tá tretia pesnička od Horky, že slíže, tak tu by som jednej komunite chcel nechať venovať. Prvá pesnička bude Odbory, ktorá oslovuje 15 rokov, no a nitrianskú úderku doplní Alalia. Ale teraz Markéta Dobijašová. Priznám sa, ja som si to včera púšťal a aj po tej dobe ja som to už videl niekoľkokrát, ale stále ma mrazilo a stále mi chlopy stávali najmä na rukách. Tak si ju poďme vypočuť. Nech sa páči. Když jsem před 2 lety v březnu 2020 na úplném začátku celé této koronavirové krize začala natáčet pro CNN Prima News dokument pod rouškou, tak jsme s mým kolegou Romanem Šanturem točili v nemocnici na Bulovce, v tehdy mediálně asi nejsledovanější nemocnici. Mluvila jsem tam s personálem, s lékaři a tehdy mi jedna z lékařek v rozhovoru řekla: nezlobte se, ale vy novináři, vy média tu situaci jenom zhoršujete. Děláte tomu viru obrovskou reklamu, šíříte strach a to není dobře. Tehdy jsem nechápala, proč se na nás novináře tak trochu zlobí. Vždyť přeci se k nám blížilo něco neznámého, dost možná něco hodně nebezpečného a bylo snad naší povinností přinášet o tom neznámém a možná nebezpečném co nejvíc informací. Nikdo jsme nevěděli, co je ten koronavirus zač. Strach byl přirozený a všudy přítomný. Já ho měla. A tyhle poznámky lékaře jsem z dokumentu vystřihla. Tehdy mi nedávali smysl. A tak jsme natáčeli efektní záběry, jak se převlékáme do skafandrů, nasazujeme masky, takové to plexisklo přes obličej. Byli jsme rádi, že se nám podařilo vyjednat natáčení na covidovém oddělení v samotném epicentru nemocnice. Byl to adrenalin a bylo to sexy. Jen oproti mému očekávání se na samotném oddělení nic moc nedělo. Bylo to trošku jinak než v té televizi. Unavený byl možná tak jen personál. Zdravotníci, lékaři, šéfové oddělení rušili tehdy na jaře své naplánované dovolené, protože blíží se krize, novináři sledují čísla, bombardují lékaře telefonáty, stejně jako já, a odpočívat se v krizi přeci nesluší. Mátlo mě, že na oddělení leží asi 3 pacienti. Natáčeli jsme s babičkou nakaženou covidem. Té paní už bylo dobře přes 80 let. Zdála se při síle a k mému údivu neměla skoro žádné příznaky. Ze sociálního zařízení, kde pobývala, ji na Bulovku sanitka přivezla pouze proto, že měla pozitivní test. Na pokoji ležela sama, už několik dnů v izolaci, bez kohokoliv blízkého. Povídali jsme si a kamera jela. Ptala jsem se jí na potíže, ptala jsem se jí na emoce, ptala jsem se jí na strach. A vybavuju si to jako dneska. Ta stařenka se usmívala a povídala mi, že strach nemá z nějakého viru, z nemoci, ale že má strach z války. Já už je taková maličko popletená, běželo mi hlavou a ona mě v zápětí požádala o jedno. Chtěla moji ruku. Chtěla kontakt a potřebovala se dotýkat. A tak jsem u ní seděla, v tom skafandru, zahalená od hlavy až k patě, dokonale odizolovaná, a ona hladila moje ruce v rukavicích a já ty její. Na ten moment nikdy nezapomenu. Nevím, jak to s ní dopadlo. Nebyl čas se starat. Bylo potřeba hledat a natáčet další jiné příběhy. Ale doteďka mě mrzí, že jsem alespoň ty rukavice nesundala. Skrytá moc médií spočívá v tom, že přetvářejí naše chování, jednání, vnímání a myšlení.
Základním prostředkem mediální manipulace je dezinformace. Když už problém nelze ututlat, vyhlásí se do světa doplněný o zcela falešné řešení. Cíl je jasný. Pozornost veřejnosti se buď svede jinam, nebo časem vyšumí v nekonečných procedurálních překážkách, zapomene se. Kritika tu není objevováním pravdy a hledáním nápravy. Je to jen jakýsi komunikační rituál. Řešení problému už ani neočekáváme. Jestli si vzpomenete na dnes poměrně slavnou scénku z té doby, kdy byl tehdejší ministr zdravotnictví Adam Vojtěch na tiskové konferenci v hale svého úřadu a ohlašoval první počty nakažených, respektive pozitivních občanů na COVID v Česku. Tenkrát vyzýval média a veřejnost, aby nepanikařila, upozorňoval, jak důležité je zachovat klid. Zároveň však druhou větou informoval o majitelce jedné soukromé laboratoře, která při odebírání vzorků chytila koronavirus a dostala se se zdravotními potížemi na Bulovku. Šlo o Soňu Pekovou. Se svým týmem jsme tehdy informace ověřili a já ministra konfrontovala a z otázek řekněte jméno, kde jste tyto nepravdivé informace vzal a kdo vám je dal, tak vznikla jedna z nejpopulárnějších scének, která byla rázem plná sociálních sítí a mainstreamových médií. Řešilo se, jak Andrej Babiš potupně ponížil svého submisivního, trochu neschopného ministra, jenomže méně už to, že sám ministr zdravotnictví a jeho přímý podřízení byli první, kdo tu začali šířit dezinformace. Kdo umí pracovat se strachem, bývá úspěšný. Práce se strachem má 4 pravidla. První je hrozba. Následuje doporučení, jak se má občan chovat. Občan musí pochopit, že doporučené řešení zvládne. Občan zároveň musí vědět, že se podle doporučeného řešení dokáže chovat. Nutno říct, že se tehdy Adam Vojtěch paní doktorce Pekové omluvil. Nutno ale také říci, a vycházím ze své vlastní investigace, že od té doby média zavalují veřejnost strachem z covidu od rána do večera. Nepřetržitě, každý den už téměř 2 roky. Lidé mají rádi známé osobnosti, celebrity, nejčastěji herce, novinářskou elitu. A tak se v televizích, rádiu a na sítích začal ke covidu vyjadřovat leckdo. Každý chtěl být vidět a slyšet. Téma covid znamenalo téměř 100% zájem veřejnosti. Lidé mají také rádi lékaře, vědce, autority, kterým věří. Potřebují věřit. Cítí se víc v bezpečí. A kdo jiný by měl radit, co při takové epidemii a pandemii dělat, než tyto experti. A tyto experti, zvlášť když umí promlouvat k veřejnosti srozumitelným nepříliš vědeckým jazykem, mají velmi rádi i média. Informační chaos tu začal být poměrně rychle. Pořád se to dalo chápat. Ke krizi strachu chaos patří. Horší bylo pozorovat, jak onen strach jakoby paralyzoval samotné novináře. A nebo zlenivěli, nevím. Každopádně se čím dál víc přestávali ptát. Přestávali zjišťovat, jestli informace, které zprostředkovávají veřejnosti skrze mediálně oblíbené a PR-ově zkušené experty či politiky, nejsou náhodou také dezinformace. Redaktoři, novináři jakoby přestali hlídat, jestli se sami nestávají součástí manipulací a ty, jak v novinářských kruzích dobře víme, slouží vždycky ku prospěchu toho, kdo má na manipulacích zájem. Většinou to bývají politici, biznismeni, politický, biznisový, politicko-biznisový marketing je na manipulacích založený. Nejhorší je, že na tuto vlnu naskočila většina médií. Ono je to na jednu stranu tak nějak logické. Pro většinu komerčních médií jsou příjmy z inzerce rozhodující. Veřejnoprávní média jsou zase více závislá na politických stranách. Navzájem se potřebují. Média potřebují od politiků informace, mnohdy podporu a politici zase potřebují média pro svoje posilování moci. Nahlas se to pochopitelně moc neříká. Jenže tak se stalo, že opravdovým konfliktům jakoby se novináři postupně začali vyhýbat. Investigativní žurnalistika z médií prakticky vymizela. A tak můžeme sledovat, jak za ohlušujícího ticha mainstreamových redakcí procházela a prochází politikům, vládě minulé i současné, vydávání nezákonných opatření, které mají od začátku s řešením epidemické situace pramálo společného. Můžeme sledovat, jak tato opatření postupně oklešťují lidská práva, jsou v rozporu s právními a demokratickými principy naší společnosti a našeho státu. S principy, po níž ještě celkem nedávno většina redakcí a novinářů poměrně hlasitě volala. Dneska bych spočítala na prstech jedné ruky, kterým to vadí a nebojí se to říct otevřeně. Pořád by se to dalo chápat. Nevědomost, chaos, nedostatek informací. Těžko, ale dalo by se to pochopit, kdyby to nemělo tak strašlivé důsledky.
s nezákonnými opatřeními, mizí kromě apelu na dodržování lidských práv a svobod miliardy ze státní kasy, z fondů pojišťoven, mizí veřejné naše miliardy. Kvůli testovacímu i vakcinačnímu biznisu se upravuje legislativa. Média přestala zajímat, že mnoha miliardový biznis s antigenními PCR testy kvete ve prospěch expertů, jimž dávají prostor. Přestali se úplně řešit střety zájmů. A mnozí mí novinářští kolegové sami masírují na sociálních sítích veřejnost, aby ochotně a radostně plnila všechna protikovidová opatření vlády. Co naplat, že jsou nelogická, že nefungují. Jsou prý v zájmu veřejného zdravotního blaha. Kdo nejde s námi, jde proti nám. Druhá dost nepěkná strana mince se vidět nechce. Konstruktivní kritika je nežádoucí a oponentní názory jsou umlčovány. Nikdy by mě nenapadlo, že sama zažiju cenzuru. Sofistikovanou cenzuru ověřených, ověřitelných faktů. Že se mě bude někdo snažit umlčet a zastavovat tak, aby se fakta k veřejnosti nedostala. Stalo se to během těch 2 let několikrát. Často se mě během mé novinářské kariéry moji přátelé, respondenti ptali, jestli se nebojím, slýchávám, že jsem odvážná. A někdy jsem se odvážná extra nějak necítila zveřejňovat informace a fakta. Příběhy a kauzy vždycky mi to přišlo nějak přirozené. Náročné, ale přirozené. Jestli jsem někdy sbírala odvahu, tak nyní pro tyto slova, která právě ode mě posloucháte. Abych nahlas řekla své mediální bublině, v níž mám dost kamarádů, selhali jste. Selháváte na celé čáře. A je mi to líto. Byla jsem mnoho let součástí mainstreamu, součástí redakcí, veřejnoprávních i těch komerčních. A už v ní být nechci. Jako pro novinářku, pro Markétu Dobiášovou, je pro mě důležité, abych se svým dětem... pozrela do očí. Toľko Markéta Dobiášová, no a my si teraz zahráme, ako som mu slúbil, dáme si nitrianskú údierku. Prečo nie? Pekný deň. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno prajem všetkých. Servus Norbert. Dobré ráno, áno, tu som. Ja by som chcel pánovi Šimečkovi niečo pripomenúť a vlastne z neho urobiť úplného koňa. Ale to pretože... sa nedá. Ale dá sa. Keď hovorí pán Šimečka o tom zákone FARA v Spojených štátoch Americky, čo to je iné? Presne podľa toho to urobili aj v Rusku, aj v Izraeli. Len tak mimochodom, pán Šimečka, vy ako podpredseda Európskeho parlamentu, dnes už teda bývalý, by ste mohli vedieť, že podobný zákon chystá aj Európska únia. Ale zrejme vám to ako podpredsedovi parlamentu nikto nepovedal. Alebo ste tak blbí, že neviete, čo sa v tom parlamente deje. Však. Dobre, ale ty máš na ňo také nároky. Však. Ona povedala, Karafiatone, že má potenciál štátnika. Ešte nie je, ale bude. Raz bude. Tak. Raz bude. I mám tu čerstvé správy. Hlas vyhodil mená svojich nominantov a z jedných členov vlády. Minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok, minister práce Erik Tomáš, minister školstva Tomáš Drucker, minister zdravotníctva Zuzana Dolinková, ministerka hospodárstva Denisa Saková, minister informácie a regionálneho rozvoja Richard Draši a vicepremiér pre plán obnovy Peter Kmec. A okrem iného sme sa dozvedeli aj ďalšiu vec. Slovenská národná strana navrhne na ministra životného prostredia Rudolfa Huliaka. Potvrdil to predseda strany Andrej Danko. A teraz, prekvapenie, ministerkou kultúry by sa podľa neho mohla stať Martina Šimkovičová. Takže to sú prvé mená. A myslím si, že nie len poľské voľby, ale tie domáce teda... Vôbec počkej, tá Dolinková, ale to nie je nejaká slnečkárka. A to je také vždycky na tlačovkách stojí vedľa Pellegriniho taká pekná tvárička. Neviem, nepoznám je pozadie. Možno náš host, Janko Baránek. Dobré ráno. Dobré ráno, pán Baránek. Dobré ráno. Teda, dobré ráno. Pre teba ráno, pre nás už deň. Dámy a páni. Tak, aj vám dom. No. Počkaj, poznáš túto Dolinkovú z hlasu? Čo? Nie. Nepoznáš ho? Mne sa zdá, že je slnečkárka, ale nedám ruku do ohňa za to. Ale takého Huliaka by si poznal, nie? Ale myslím si, že ona je s tým Druckerom, to je taká jedna ona. Jedna fajta. Ako by ich jedna mater mala, hej?
No, však uvidíme. Tak možno taký umiernenejší, no, slnečkár, to ani Drucker nie je slnečkár, keď už sa o tom bavíme. Možno budú poslucháči vidieť, že či je tiež prepojená na Pentu táto pani, alebo nie. Tak zapýtam. To možno budú vedieť, keď vedia, nech zapíšu, nech zavolajú. Ja ju nepoznám, no Druckera poznám samozrejme. Drucker slnečka nie je, on je katolík, chodí, spieva v kostole, číta v kostole, len je taký, na môj vkus, príliš tolerantný a umiernený, no. Ale už každý nejaký to už neriešim, hej, aký Drucker uvidíme. Na tom školstve je veľmi dôležité, aby všetky tie agendy zvrátené, ktoré sa tomu už tlačia teraz, všelijaké tie knižky, kde má dieťatko písať, že sa mu snívalo, že je chlapček, pričom je to dievčatko a má sa vžiť do toho a takéto hovadiny, takéto nezmysly, aby to tam bolo explicitne zakázané. Explicitne treba zakázať v školstve akúkoľvek agendu a propagandu LGBTI plus CDI a ja neviem čo, aké ideológie. Bodka. No, ja vás tu preruším, ale tu mi prišla informácia, ja ti to ukážem, Adrian, aj poslucháte, aj divákom. Toto je článok z 8.9.2022 na Dezinfo stránke Infovojna. V rozhovore pre denník N zaznel progresívny hlas Pellegriniho podpredsedničky bojúcej za očkovanie. Dolinková si nevie predstaviť spoluprácu so Smerom ani s Republikou. No, tak, hej. No, si to môžete nájsť, ten článok, potom 8.9.2022. Hej. Tak tam je aj video nejaké, čo urobila pre denník N, tak aby sme vedeli, že kto je pani Dolinková. Však len tak mimochodom. No, tak si budeme musieť vedieť predstaviť, lebo však oportunizmus je nevyhnutnou výbavou týchto politikov, hlavne v tých menej vyhranených stranách. Však sme videli, ako celé predvolebné obdobie ten hlas vlastne lavíroval, ako na rozdiel teda od Fica, bohužiaľ, alebo chváľbu, ja neviem, tak to musím povedať, od nich jasné vyjadrenie dostať, áno, áno, nie, nie, bolo takmer nemožné. No, takže ako tam sa není čo čudovať, že tam nachádzame takéto veci. A Už mi to sem chodí, ľudia. Bývalá riaditeľka zväzu ambulantných poskytovateľov sa verejne hlási k očkovaniu proti COVID-19 a odporúča ho aj ostatným ľuďom, rovnako ako strana Hlas SD. Myslí si, že ľudia by sa nemali dávať očkovať len preto, že tak robia politici? Ale z vlastného presvedčenia. Som jednoznačne presvedčená o tom, že očkovanie je cesta von z pandémie, vyhlásila Dolinková v rozhovore pre Štandard asi v roku 2021. Aj. Tak toto bude ministerka zdravotníctva. Už sa tešíme, všetci sa tešíme, všetci sa tešíme. Hej. No bohužiaľ, že sme čakali takéto nevyhnutné, nechutné kompromisy. Že... Ale prečo by to mal byť kompromis? Toto vieš ako voči komu? Kto presadzuje... Personálne kompromisy. Personálne. No však ale Pellegrini tam nemá v tej svojej cházke niekoho normálnejšieho. Musí tam dať slnečkárku. Ale veď, počúvajme, veď aj Pellegrini ohlasoval, že je za povinné očkovanie. Presne som chcel povedať. Takže nič nové. Tak počúvaj, tak potom celá tá jeho retorika za ostatné týždne, to je čo? To hrá na niekoho niečo? Sa pýtam. Dobre, lebo niekto tu v kuse rozpráva, že neverí Pellegrinimu. Neviem, kto to rozpráva, ale proste asi to bude pravda, že? No. Tak len tak mimochodom. Už som ticho. Takže sme sa dozvedeli. Počuj, čo ten huliak, tá naka, pre Boha, LGBTIQ plus reči. To je hrozné. Nie, ja neviem, ja som sa to včera dozvedel, však som rýchlo natočil také 6 minútové video. Mňa to nesmierne vytočilo. Toto... Ja neviem, čo oni chcú ešte dokazovať. Jedinú logiku, ktorú mi to dávalo, jedinú, vrátenú, pokrivenú logiku, že potrebujú ešte rýchlo dodať prezidentke nejaký argument. Ale čo už je to len za argument, že u neho zasahovala maka a nič vlastne, žiadny výstup, to už neviem. Ale ja tomu nerozumiem. Aj keby Huriak mal niečo z minulosti, hej, tak
ako buď to mali teda vypustiť skôr, alebo to mali vypustiť bez toho, aby tá náka tam zasahovala. Ale ja to úplne absolútne nerozumiem, takže že strašenie silou, keď za 3 dní tam už nebudem. Ako ja nerozumiem jednej veci. Keď už chcú niekoho za LGBTIQ plus reči proti predvolávať na NAKU, prečo práve Huliaka, prečo práve teraz? Prečo nie Lichtnera posledné 3 roky dozadu? Ale však takisto mňa, takisto teba, ako však ja v každom videu pomaly brojím proti tej zvrátenej ideológii, tak to je chore, hej, to je tela chorá, iná ideológia. Oni sami seba kriminalizujú týmto spôsobom, ale LGBTI, ja neviem, čo tým chcú, ako ja fakt tomu to nerozumiem. Chcú nám tým dokázať, že aj po zmene moci ešte budú mať tú silu a pretačať túto chorú ideológiu. Ako ja tomu fakt nerozumiem. Alebo ďalší argument proti Huliakovi, však ja som zvedavý, čo tá prezidentka akože urobí. Ako ona si nastavila nejaké morálne štandardy, morálno-etické a ja neviem čo. A pritom vymenovala takú zgerbu do vlády, takú zgerbu, ako plagiátorov vymenovala do vlády. Keď už nehovorím o odbornosti, lebo o odbornosti sa tam absolútne nedalo nič hovoriť u týchto ľudí, ale však to bola, však mali sme tam dvoch plagiátorov dokázaných, Matoviča a Grelinga. A to im nevadilo? A teraz zrazu si vytvorí ad hoc morálno-etický kódex, lebo však nech rovno povie tá pani, že ja mám problém s každým, kto sa nevkláňa pokorne pred ideológiou LGBT, ITDI a ja neviem čo. A budeme mať vymalované, bude to jasné. Ale nie takéto brušné tance tam tancovať okolo tejto problematiky a vyprávať sprostosti, doslova sprostosti a kraviny a hľadať morálno-etické kódexy, pričom platí prezumpcia neviny navyše. A toto jej nevadilo, to však ona odvolala ministra Šimka. Ktorého sama vymenovala, len kvôli tomu, že trestne stíhaní vagabundi, alebo možno nejsú vagabundi, platí takisto prezumpcia neviny, pardon, berem späť, trestne stíhaní policajti sa zbúrili. No, ono, počkajte, tam, ona Šimka nie len, že vymenovala, ona ho aj navrhla. No však ona ho tam dala a potom ho stiahla späť. No. A ako čo sú toto za rôzne metre? Tak v prípade Šimka uprednostním nejaký pseudozáujem osôb, teda vyšetrovaných osôb, voči ktorým je vedené trestné stíhanie. No ale v prípade tomto zase zmením tú logiku, otočím to naopak, hej. A teraz, kto sa v tomto má vyznať? Aké sú toto signály smerom k voličom? Čo si ten človek normálny, ako napríklad ja, čo si ja mám o tomto vlastne mysleť? Aké pravidlá tu platia? Tak na to, aby som bol elitný vyšetrovateľ, môžem byť trestne stíhaný. Na to, aby som bol minister vnútra, už nesmiem byť, hoci stále platí prezumpcia neviny. Na to, aby som bol špeciálny prokurátor, môžem byť vo výkone, hej, z trestu. Ja tomu nerozumiem. Aj keď musím aj obranu povedať, že čo sa Lipšicu týka, ona povedala, že ho nevymenuje za generálneho prokurátora vtedy. Ale teraz sa bavím o systéme ako takom, o nastavení systému. Tak buď tak, alebo tak. No a teraz poďme k tomu Huliakovi. Takto, aby sme sa rozumeli. Huliak není nejaký môj veľký kamarát, my sa poznáme, hej, my sa zdravíme. Ja som sa s ním rozprával asi 3-krát v živote, ale, alebo 4-krát, ale tu ide predsa o princíp. Kto môže povedať, že Huliak šíri hoaxi? Zase sme pri tom istom, čo sme tu mali za covidu,
čo sme tu mali za očkovania. Huliak vraj šíri hoaxy ohľadne klimatické zmeny. Takto ja neviem, čo on hovoril ohľadne klimatické zmeny, ale ohľadne klimatické zmeny šírim hoaxy aj ja, teda hoaxy. Šírim to, čo je, čo oni zase len označujú za hoaxy, že CO2 v tej miere, akého človek pripúšťa, neovplyvňuje globálne oteplovanie. Keď Európa spacha demonstratívnu sebevraždu kvôli CO2, absolútne to nebude vôbec ani minimálny vplyv na pozastavenie oteplovania. CO2 je slabý skleníkový plyn, o mnoho silnejšie skleníkové plyny sú metán a najviac skleníkových plynov atmosférové vodné pary. A tak ďalej. A toto sú hoaxy? Však toto každý klimatológ, každý meteorológ predsa vie, že to je takto. Každý geológ vie predsa, že tu máme cykly, máme tu Marjankovičové cykly, máme tu excentricitu Jupitera a tak ďalej, a tak ďalej. Planete, klíma na planete sa mení a zrazu prezidentka zo skládky povie bez údajov, bez informácií, bez všetkého, že nikto tu šíri hoaxy. Pričom to je téma, o ktorej fakt treba diskutovať na vysoko odbornej úrovni. A to je presne to, čo oni robili pri očkovaní. Redaktorka SME povie, že alebo redaktorka Dvojke povie, že tomu to nezavoláme, lebo ten šíri hoaxy. Ja zhodou okolností je to najcitovanejší slovenský lekár v medzinárodnej kartovej časopisoch, ale ona v katedru žurnalistiky má tú vedomosť. Ona má to právo povedať, on šíri hoaxy. A takisto teraz hentá zo skládky, ona má tú vedomosť, že tu on šíri hoaxy kvôli, ako ona študovala klimatológiu, ja som ju aspoň študoval. Ona má z toho štátnicu, ona sa tomu roky venovala. To čo je toto, za štát, kde infantilní idioti idú rozhodovať o tom, to po vysoko odborných témach šíri hoaxy a kto nie. A na základe toho robia politiku. A nielen toto ma nesmierne rozčúlilo. Toto je bolševizmus jak vyšitý. Toto je typický bolševizmus v 50. rokoch minulého storočia, keď Lysenko povedal, že genetika je buržoázna paveda. A čo spravil Stalin? Vymenoval ho za riaditeľa genetického ústavu Sovietskej akadémie vied. A oni chcú presne toto. A toto je bolševizmus. Nech mi nikto nehovorí. Oni, títo bolševici, sa nezdávajú. Prehrajú voľby, ale budú tie svoje bolševické kidy a tieto svoje bolševické zbratky ešte stále vnúcovať spoločnosti a v presvedčení, že my sa tomu bolševizmu prispôsobíme a stanú sa z nás obratení bolševici. No nestanú. Dobre, pohode, Janko, ale ja sa veľmi bavím na tom, keď táto kázka vyhlasuje, že Huliak popiera klimatickú zmenu. To už je ako keby si popieral rovno holokaust. A čo keď popiera, pokiaľ má na to argumenty, pokiaľ má nejaké čísla, ktoré spochybňujú klimatickú zmenu, není jediný. No ide o to, že či sa bavíme o klimatickej zmene, alebo sa bavíme o vplyvu človeka na klimatickú zmenu, lebo to sú dve rozdielne veci. Ja neviem, čo popiera, lebo ako evidentne, aby nám bolo jasné. Klimatická zmena prebieha stále. Stále z geologického pohľadu medzeme stále v nejakom období klimatickej zmeny. Však sme tu mali rímske optimum, mali sme tu stredoveké optimum. Počas rímskeho stredovekého optima boli o 2 stupne vyššie teploty priemerné a počas rímskeho optima boli ešte vyššie priemerné teploty. Počas stredovekého optima predsa bolo Grónsko Grénland, zelený ostrov, keď tam vikingovia došli. Veď doteraz sa volá Grénland. No doteraz je, áno, však, hej. A takže tak klimatická zmena prebieha stále, však tá planéta sa nepresunula do status quo, že teraz bude stále stacionárne a nič sa tu nebude. Čiže klimatická zmena prebieha stále. Čak sa aj malé doby ľadové a interglaciály striedajú v rámci veľkých doby a v rámci veľkých integraciárov.
Ako, o čom to tu trepú? Keď, ako môžem popierať vplyv človeka, ale to popieram aj ja. Ja nepopieram, že človek mení ako tú prírodu okolo seba, hej? To nemôže, to sa nedá poprieť. Ale zo 150 gigatón, ktoré uvoľní planéta Zem do ovzdušia CO2, 150 gigatón, z toho človek na planéte Zem uvoľní 5 gigatón. Snáď mi nechce niekto povedať, že tých 5 gigatón CO2 spôsobuje globálne oteplovanie. Oni sa zbláznili na čisto. Tak sa načisto zbláznili. To je jak nejaká viera v niečo. To je viera, to je, musíš tomu veriť, musíš veriť v očkovanie, jak tí idioti, tí chudáci, dnes už musím povedať chudáci, ktorí sa dali zaočkovať a zostali COVID, tak ťa presvedčali, že keby nebol zaočkovaný, tak má ťažší priebeh. A potom, bohužiaľ, potom tí ľudia umierajú na infarkty, na myokarditídy, na turborakoviny a tak ďalej. Treba sa s lekármi rozprávať. Ja sa rozprávať s doktorom Lakotom napríklad o tom. Ja to není lekár, ja len hovorím to, čo som od nich počul. Na to treba vieru. Ale na tom je to celé postavené, na viere. Lebo ako náhle ideš a dávaš explicitné vedecké alebo empiricky získané dôkazy, no tak zistíš, že tá viera je postavená na vode. Však oni predsa nemôžu ísť proti fyzike, proti termodynamickým vetám a vymýšľať tu nejaké kraviny s elektromobilitami a v prostosti a rušiť atomové elektrárne a mysleť si, že ako, no, dobre, však. Neviem, bohužiaľ, o tejto téme hovoriť s chladnou hlavou. Ja sa ťa chcem spýtať, však ty si taký trošku vedecky založený človek, alebo aspoň na týchto empirických veciach. Veď ja som si myslel, že vedu máme na to, aby sme nemuseli veriť. Vieš, že tá veda nám ukáže, dokáže, podri sa, takto to funguje, 2 plus 2 je 4, Lichtner, koniec, bodka. Hej? A nie, že teraz, ja verím, že 4, 4,5, 3, 3,8. Rozumieš, ja som si myslel, že to je celé založené. No ale keď oni mi povedia, že ja mám veriť vede, prečo by som ja mal mať veriť vede? Veda mi má ukázať, že ty debil, podri sa, takto to je, tu na to máš. Čum. Hej? A tým to skončilo. A mne farár môže rozprávať o nejakej viere a nie vedieť. Však ja mu nemusím veriť, keď on to dokáže. Ani tej vede nemôžeš veriť nikdy na 100% pre Boha, lebo však niekedy, však aj tie postulaty, aj to všetko sa to mení. Hej? Jasne, niečo, že sa mení, lebo novými poznatkami sa menia samozrejme veci, veď toto vieme, všetci vieme. Väčšina vecí, ktoré oni, ktoré aj tvrdia, že je to tak, to sú nejaké teórie, to sú nejaké predpoklady, ktoré neboli 100% dokázané. Ale zaujímavé, že v astronomii to platí, vo fyzike to platí. Platí to vo veľmi veľa vedných odboroch. Zrazu za posledné 3,5 roka, za posledné 4 roky, to prestáva platiť v medicíne. Prestáva to platiť vo fyzike, čo sa týka oteplovania, hej? Čo sa týka CO2. Zrazu to prestáva platiť. A vieme dobre, kam to vedie, keď sa prestane ignorovať, keď sa prestane ignorovať zákony prírody, zákony fyziky, zákony, ja neviem, prúdenia kvapalín, ak sa bavíme, alebo aplinov, ak sa bavíme o oteplovaní. A no vedie to ku katastrofe vždy. Tak, jak ku katastrofe povede Green Deal, lebo nič iné ako katastrofa nás nečaká. Ak ten Green Deal, ak ten komunista Timmermans bude ešte aj v Novej Európskej komisii po budúcoročných voľbách júnových, a tie sú extrémne dôležité, to sú najdôležitejšie voľby, ktoré Európu čakajú, do Európskeho parlamentu v júni, a ten komunista tam bude stále, no tak sme, ako nechcem povedať, kde. Jeho hlavný poradca pre klimatickú zmenu je bývalý obchodník s mliekom. Aktivista. Nedoštudovaný aktivista. A teraz títo ľudia nám robia zelenú politiku pre celú Európu. A majú takých idiotov, nasledovníkov, ako je primátor Bratislavy Valo, ktorý absolútne tomu nerozumie, ktorý možno je architekt, ale klimatické zmeny absolútne nerozumie. A nemôže tomu rozumieť. Len oni majú mantru. Všetci budeme na bicykloch.
tí 90-roční dôchodcovia, ktorí žijú v Starom meste, alebo v Ružinove, tam ich je strašne veľa, tí teraz budú chodiť na bicykloch. A spravíme im takéto široké pruhy a už sa tam budú zabíjať. Možno aj v tuneli Sitina bude jeden pruh vyhradený cyklistom. Kto ho vie? Toto je aktivizmus, ktorý bohužiaľ sa šíri, čo sa šíri jak rakovina po celej Európe. A nejsme schopní to zastaviť. Jako na Slovensku sa to, chvála Bohu, podarilo. Len ja som zvedavý naozaj dokedy. Ja nechcem byť skeptický hneď na začiatku, ale tá koalícia bude mať 79 poslancov. Z toho jeden obrovský oportunistický klub Hlasu. Takže, no, nejdem to dopredu spochybňovať, naozaj nie. Len ako je to takto, je to rozhodne lepšie, ako keby vládu zostávalo progresívne Slovensko. No, to je jasné. Dobre, dáme si krátku prestávku, nejakú 7-minútovú, a ty si nachystaj odpoveď na moju otázku. Ja ti dám dopredu, lebo taký som ja dobrý na teba. Hej, že všetci vieme, kto je Donald Káčer Tusk. Hej, a ako 30% Poliakov ho mohli voliť. Ako toto mi vysvetli. Tak to nechápem ani. Počúvate. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň. Dobrý deň prajem aj ja všetkých. No. Pán Baránek. Počkaj. Kde je? Pán Baránek. Bude. Sekunda. Už zvoní. No. Už je tam. Už to je. Si ma prekvapkal tým džinglom. Tak preto. Som povedal 7 minút. Áno, už ho máme na linke. Servus, Janko. Káva je dôležitá. Dám si aj ja. Janko, čo tie Poliaci? Ako, čo sa tam stalo? No, stalo sa to, že síce vyhralo Právo a spravodlivosť, ale s najväčšou pravdepodobnosťou v blížiacom sa k istote nebudú vládnuť, lebo tie ostatné politické strany, ako hlavne teda tá občianska koalícia, Lavica a tiežšie skratka zostavia, tretia cesta, zostavia, majú väčšinu. No. Ono sa to bude naťahovať zrejme, lebo premiérom je stále Morawiecki a podľa tých poľských zvyklostí a ústavy on dostane aj poverenie od Dudu. No len ako nenaškrabe tú väčšinu, lebo už tí lídri jednotliví sa jasne vyjadrili, že oni nepôjdu s nimi. Takže a keď sme sa tešili z výsledkov našich volieb, a ja som vtedy hovoril, že V4 sa vlastne posilní tým, že Slovensko ako keby obnoví to členstvo, ak to mám takto povedať. Tak moje nadšenie alebo moje radosť nad tým revitalizáciou V4 vlastne skončila po nedeli. Lebo v tomto smere vlastne z tej V4 vypadne Polsko. A to poviem prečo. Ja som to samozrejme nehovoril kvôli Ukrajine, lebo tam sa spodiakne nezhodneme. A to je jedno, kto by tam vládol. Takto. Teda si uvedomím, že bez ohľadu na to, kto v Polsku vládne, ich vzťah k Rusku zostáva zhruba rovnaký, lebo tam tie krvavé oči voči Rusom majú všetci. Oni sa s tým rodia. Hej? Ja to samozrejme preháňam. No, takže to je jedno, ale čo mňa osobne teda mrzí a čo dáva zase samozrejme takú novú krv aj týmto našim retardom, je to, že ona bude samozrejme progresivistická, ona bude progresívnejšia tá poľská koalícia. Hej? No, takže toto mi dáva negatívny výhľad na budúcnosť aj V4. Hej. S tým, že, lebo tu bol aj predseda Európskej rady. No a tam je ťažko od Tuska, bol tam počas Brexitu. A vieme, čo tam navyvádzal však?
No však o tom hovorí. No. Tak, tak neviem si predstaviť, že by zrovna Tusk išiel teraz nejak posilňovať postavenie Poľska a autonomizáciu ďalšiu Poľska v rámci Európy, teda Európskej únie. Takže v tomto smere v podstate je to dosť na nás. Hej? A to Poľsko sme strátili. No, ako, ako spojenca do tohto súboja s európskou byrokraciou a s tým deep stateom európskym, ktorý takisto jak v USA vládne v Európskej únii, sme stratili veľmi silného spojenca. Do istej miery až nenahraditeľného, bohužiaľ, musím to takto povedať. Myslíš si, že tieto výsledky volieb teraz donútia Fica, aby mal ešte užšie vzťahy s Orbánom? Určite. Samozrejme. No lebo sú to dvaja páriovia momentálne európskej politiky, teda respektíve politiky Európskej únie. No, vieš, zase treba si na rovinu povedať, že oni ani ten vzťah Orbán Kačinský, alebo teda Moraviecký, alebo Duda, to je jedno, ako koho si vyberete, alebo Terlecký, on nebol po tom ukrajinskom, potom ak Rusi chceli na Ukrajinu, nebol ideálny. Dokonca boli okamihy, kedy Poliaci otvorene útočili na Maďarov kvôli ich politike voči Ukrajine, že tam nechceli dodávať zbrane a hlasovali proti sankciám a tak ďalej. Takže on sa ten vzťah veľmi, veľmi naštrbil. Potom sa to ako tak začalo dávať do poriadku práve kvôli týmto európskym témam, ale už to nikdy nebolo na takej úrovni ako pred tým ukrajinsko-ruským konfliktom medzi tými dvoma krajmi, medzi Poľskom a Maďarskom. Ale teraz tí Poliaci úplne vlastne odskočia. My sme teda priskočili, ale s podstate menším výskavom, keď nás je 5,5 miliónov a ich je 38 miliónov, no tak to je neporovnateľné, hej. Ten výtlak je neporovnateľný, no a ja mám obavu totiž to z jednej veci a toto neviem, ako v tomto neviem, aký je nastavený Tusk, a aj keď bol teda predsedom Európskej rady, lebo skôr či neskôr príde na hlasovanie o odovzdaní veta, hej, ktoré máme. Už sme počuli českého prezidenta Pavla. Však, ale či si v tom majú jasno, veď to je v poriadku. Počuli sme našu prezidentku, ktorá síce jasne nepovedala, ona nepovedala explicitne, že by sme sa mali zdať práva veta, ale ona povedala, že takto, ona sa vyslovila za ďalšiu federalizáciu Európskej únie. Čo je vlastne to isté, hej? No, takže... Ja, k tomuto Tuskovi by som sa ťa chcel spýtať jedno, lebo v mojich očiach nie je problém u toho Tuska tá protiruská, proamerická orientácia, ale on je ešte na dôvažok, na rozdiel od týchto, od Kačinského spolu, on je ešte aj probruselský. Ale že o tom celý čas hovorím. Ale toto, aby si ľudia uvedomili, že málo zvýraznil, ale myslím si, že som to dosť zvýraznil, keď som povedal, že mám obavu, že on je schopný, ako bývalý predseda Európskej rady, že on je schopný ešte podporiť aj to hlasovanie o odovzdaní práva veta. No dobre, je zase s tým právom veta, ja vravím jednu vec, hej, ak má Slovensko odovzdať, tak treba sa spýtať ľudí. Lebo ja som nepočul, že by Čaputová mala vo svojom programe, alebo kdokoľvek iný, že my chceme zrušiť právo veta, chceme, aby Slovensko sa podriadilo úplne veľkým štátom a teraz ma voľte. Toto sa nestalo. Takže referendum. Ak chcú Slováci odovzdať, tak nech povedia, že áno, chceme. Nie Čaputová. Čaputová nie je Slovensko. Hej. Možno aj to nikto nepovedal. Ale pozri, my tu budeme mať novú vládu, novú vládnu koalíciu. Dúfam teda, že čoskoro, lebo ja neviem, čo oni sú schopní vymysleť.
možno prezidentka bude ustrojovať kandidáta za kandidátom na post ministrov, tá nová vládna koalícia KOP pokojne môže takýto referendum vyhlásiť a spojí ho buď s prezidentskými voľbami alebo s voľbami do Európskeho parlamentu. Problém. Ak by na to došlo, ale môže to urobiť aj preventívne, hej? A tam môže byť potom viac otázok. Aj to, čo napríklad majú Poliaci, že poľská legislatíva je nadradená legislatíve, ktorá prichádza z Európskej únie a tak ďalej. Takže toto sú všetko dnes, ak tá koalícia bude existovať, má obrovské možnosti, obrovské... Janičko nás padol z linky. Aj dúfame, že si nepoudieral kolienka. No, pokiaľ si nerozbil nos. No, toto bude ešte zaujímavé naozaj, lebo... Hovor, lebo teraz má obsadené asi volalo mne naspäť. Vrejme, že toto bude zaujímavé, lebo títo Tuska spol, to nie je boh vie čo, aj ako, čo sa týka. Ja len nechápem, Eno, si na linke? Už. Ale dotykový telefón je peklo, lebo som ho mal uvačku. Aha. No, tak ja iba... Ako, toto chcem, lebo... tí Poliaci sa nejakým spôsobom profilujú ako kresťania a katolíci. Neviem, čo pápeže mali a kdejaké veci, veď to sú veľkí. Čo oni si podľa teba teraz sľubujú od toho? Počul si niečo, že budem voliť Kačín, vieš, tak ja som počul policajti, jedine Matovič, hej, čo si, že on to tam vyčistí, Matovič, a toto mi policajti rozprávali v roku 2020, tak niekedy vo januári, februári, že čo si sľubujú títo Poliaci od toho, že tam bude to? Oni si sľubujú nič, oni skôr hlasovali proti PiS. Tam sa skrešiť napríklad celá obrovská hysteria, keď oni sprísnili ten interrupčný zákon. A takto už aj v Polsku sa rozšírili tie mantry, ktoré oni neustále opakujú, títo libtardi a títo Vogue a títo LGBTI a ja neviem, čo títo neomarxisti. Niečo, že reprodukčné práva ženy. Ja neviem, do prdele, čo sú to reprodukčné práva ženy. Ja sa automaticky mi to evokuje, že buď má právo sa žena reprodukovať, alebo nemá právo. Čo je hovadina, že? Ale iné, aké sú iné reprodukčné práva ženy? Že má právo a nechce ho? Dobre, vieš čo, spravme jednu vec. Ja som toto, ja viem, tvoj postoj poznám, ja som v tomto inak opatrný. Čo to ti chcem povedať, že toto vyvolalo v Polsku obrovské pnutie. No však k tomu to chcem povedať. Áno, a teraz si zober, že dobre, niektorí ľudia sú teda ako proti interrupciám, neviem čo. Že keď to vyťahneš ako politickú otázku, ako tému, hej, tak je iba určité množstvo ľudí, ktorí s tebou budú súhlasiť, že áno, treba zakázať interrupcie. Lebo aj ľudia, ktorí by nikdy nešli na interrupciu, lebo sú veriaci, lebo ja neviem čo, stále sa pozerajú na vec, že nemalo by to byť až také prísne. Hej? Napriek tomu, že oni sami by to nikdy neurobili. A preto ako politická téma ty v živote väčšinou nevieš zohnať na toto. Vieš, nikdy. Nevieš, lebo ten svet je tak degenerovaný. Áno, no, ale tak... A... No, ale ak chceš politicky vyhrať, tak vieš. No. Ale zaiste, treba byť oportunistom, ak chceš presadiť niektoré témy, treba byť populistom a oportunistom. Čiže, ale na toto najlepšiu odpoveď dal Ronald Reagan. Absolútne najgeniálnejšiu odpoveď, keď povedal, že, aby som to teraz nepoprietol, všimol som si, že všetci, čo sú proti potratom, sa narodili. To je jedna veta, kde je povedané všetko. A to je Reaganov citát. No, takže ja ani neviem, čo mám viac tomu povedať. A všetko ostatné je neomarxistická, marxistická deformácia. Toto není o tom, či veríš Boha alebo neveríš Boha. Toto je o základných procesoch, ktoré sa dejú v prírode. Ja sa potom pýtam, a pýtam sa to roky, prečo
chránime orlie vajce od jeho znesenia. No to je pravda, je chránime. Nechránime ho preto, moje, lebo z neho vyrastie palma. Hej, ale ja som to bral, ja to som toto bral ako politickú tému, že to nie je proste také všeobjímajúce, nie teraz ako tému potratov alebo nepotratov, hej, ale proste ako politická téma to nie. No len táto téma do veľkej miery zasiahla do poľských volieb. Áno, no však dobre, ale na západnom Poľsku, teda na západe kraja. Hej, ale nie v prospech konzervatívcov, že toto je v tom. No v neprospech, samozrejme, v neprospech. Lebo oni ten zákon sprísnili. Bolo to v neprospech konzervatívcov. No a hlavne ten západ Poľska, teda volil tak, ako volil. A táto téma ozaj zohrala obrovskú úlohu. Samozrejme, oni tam nastolovali ďalšie témy, tú súdnictvo, tú reformu, ktorú im vyčítala Európska únia. Média, politika voči médiám. Všetko presne to, čo my musíme urobiť na Slovensku. Všetko presne to, čo my musíme na Slovensku urobiť. A máme ponaučenie z Polska, že Poliaci... teraz ma obvinia. Ale ja to poviem. Poliaci nedostatočne ošetrili tieto neofašistické, neomarxistické prúdy a ich vplyv na verejnosť. Lebo dostali taký priestor, že dokázali takto nastaviť si verejnú zmienku. Pričom samozrejme aj samotný PiS urobil chyby obrovské. Ja si pamätám, keď to bolo v Karpači naposledy, už sa to nerobilo v Knieti. Opatrenia napríklad voči covidu, ktoré boli v Poľsku, boli šialené. To ako ten Matovič bol slabý odvar, to sa málo o tom na Slovensku hovorí, aj s tým očkovaním, aj so všetkým, čo sa týka toho covidu a tých opatrení, tak to ako to som si myslel, že som naozaj v nejakom apokalyptickom orwellovskom svete. Takže ten PiS nebol len v podstate taký ideál, ktorý by sme my tu mali nejakým spôsobom uctievať aj začiatok toho ukrajinského konfliktu, aj prístup tým imigrantom a tak ďalej. Potom to Poliakom prerastlo cez hlavu, tam boli demonstrácie, o ktorých sa u nás nehovorilo proti ukrajinským imigrantom, lebo už to išlo na úkor domáceho obyvateľstva. Takže oni narobili plno prešlapov. Aj mali nejaké kauzy, takže nebolo to len potraty, ale len to, že neomarxisti až taký vplyv dostali, až taký priestor. A bol to súhrn teda okolností, ale hovorím, jedno z tých ponaučení je, že tieto antidemokratické sily, ako sú tí kultúrni marxisti a títo neofašisti, zelení, ekofašisti, tieto skrátka antidemokratické sily, treba potierať o mnoho účinnejšie, lebo oni sa budú oháňať slobodou slova, hej? A slobodou čoho? No ale sloboda šíriť kriminálne názory ako sexualizácia detí, to není sloboda slova. Za to je buď psychiater, alebo basa. A nie, že sloboda slova. No. Či mám pokračovať? Áno. Dobre, som skončil. No tak, ako vidíš tú budúcnosť teda Poľska, ako myslíš si, že to bude skladať teda vládu a čo čaká Poliakov? No tak nakoniec bude takto, Morawiecki sa určite pokusí, neviem, či sa pokusí o menšinovú vládu, možno sa pokusí, ale no pochybujem, že mu to neprejde, mu to všetci už vyhlasili, že sme nepôjdu s tým PiSom, takže nakoniec bude vládu skladať Tusk. Súčasná opozícia Donaldom Tuskom na čele. Takže tú budúcnosť vidím prilepenú k Európskej únii viac. Všetky tie veci, za ktoré tí konzervatívci sa nejakým spôsobom bojovali za tú vyššiu autorizáciu proti federalizácii napríklad Európskej únii, proti tomu zelenému šialenstvu a tak ďalej,
od toho zrejme ustúpia. A tak to mňa vlastne by nemuselo vôbec zaujímať, čo bude v Poľsku, to je ich problém, volili si ako volili. Problém je to pre nás. Obrovský problém to bude pre nás, lebo ako som povedal, my sme stratili veľmi silného spojenia. Prípadného. Aj keď to spojenectvo by bolo účelové, lebo určite by sme sa neobjímali, keď Fico prestane dodávať zbrane na Ukrajinu, tak... Hej, ale voči Európskej únie by to bolo prospešné pre nás. Ale presne som chcel, ale voči, tam sme mohli aspoň účelové spojenectvo urobiť voči Európskej únii spolu s Maďarmi, možno v budúcnosti spolu s Rakúšanmi. To som sa chcel spýtať. Že v Rakúsku teda tá pravica stúpa, že možný spojenec bude aj Rakúsko. No, presne to, ale zase, presne ja viem. Hej. Len zase, lepšie by to bolo s tými Poliakmi. No, ale máme ešte stále nejakú šancu do Európskeho parlamentu. Tu si ak dovolíte, spravím aj trochu reklamu, lebo ja stále zakladám tú stranu. A potom teda čím skôr založiť, lebo ja chcem vytvoriť alianciu proti Green Dealu do Európskeho parlamentu ako platformu v Európskom parlamentu. Ja práve chcem osloviť strany, kde mám stále tie veľmi dobré kontakty, aj napriek teda absolútne nekompatibilným názorom na ukrajinský konflikt, ale to berem ako ich genetickú vadu, tak to nemôžeš nikomu vyčítať, keď sa narodí s krivou nohou. No a takáto aliancia skratka musí vzniknúť, ja ju chcem iniciovať, lebo už teda som pozhaňal, mám vlastne kontakty na všetky okolité krajiny, aj na Fides, aj do Čiech, aj do Polska. No a v tomto ešte stále môžeme spolupracovať. Lebo v tom PiS-e si veľmi dobre uvedomujú takisto, že ten zelený údel, alebo jak to mám nazvať, že to je naozaj to je fatálny údel. To nás zabije. Green Deal nás zabije. Nás nezabije ukrajinsko-ruský konflikt. Európu spoľahlivo zabije Green Deal. A to hovoria všetci, ktorí tomu rozumejú. Ja som to prebral od nich, lebo ja som to síce študoval, ale nepracujem v tom už roky, dlhé roky. Ale Gridl nás zabije a my máme poslednú šancu v júni budúceho roka ako Európa toto smerovanie zmeniť. A narážam na to, čo si povedal Adrian, že pokiaľ aj v tom Rakúsku rastú tieto názory, lebo ono je to spojená nádoba, hej. Mm-hmm. Pokiaľ tam akože pravica rastie, no však aj väčšinu dnes má tá pravica o mnoho viac zdravého rozumu, vlastne vždy mala ako lavičiari, tak je tu aká taká šanca, hej, keď si zoberieme AfD napríklad v Nemecku, tak tiež rastie veľmi. Je tu aká taká šanca tieto nezmysly zastaviť. No a na to ešte stále my môžeme to spojenectvo s tým PiSom využiť veľmi, veľmi efektívne. Lebo je to rozdiel. My máme 15 poslancov v Európskom parlamente, teraz neviem, koľko majú Poliaci, ale my potrebujeme stále toho silného spojenca. Máš v tej Európe. A keď sa to nedá teda takto cez V4, no tak vieme to ešte stále urobiť cez ten Európsky parlament. Takže budeme to Poľsko určite potrebovať, len už teraz to musíme urobiť inak, ak som povedal, musíme to urobiť cez tie eurovoľby. Ja si nemyslím, že tieto strany vyhrajú v eurovoľbách. Tam jednoducho ide o to, že aby sa aj tá Európska komisia do istej miery zmenila, aby ten šialený komunista, ten zelený Magor Timmermans konečne odtiaľ odišiel aj s celou tou súťou mimovládok, ktorá tam parazituje. A aby sa to konečne začalo meniť, aby to Euro 7, našťastie sa myslím odkladá, alebo ja neviem, čo je s ním teraz, nejaké to zastavené, to Euro 7, ale aby o tých šialenosti ako uhlíková daň z domov, uhlíková daň pomaly, budeš dýchať, budeš mať senzor na papuli a budeš aj z toho platiť uhlíkovú daň. Málo, totiž tá osveta je absolútne katastrofálna, aj na Slovensku. Dobre, mali sme COVID, mali sme voľby, ale my musíme robiť osvetu, čo to v praxi znamená pre našich obyvateľov, ak sa tento Green Deal začne realizovať. Ľudia si to neuvedomujú. Ja som zvedavý ľudí na Orave, jak si rýchlo zateplujú domy, aby boli uhlíkovo neutrálne, aby nemuseli platiť uhlíkovú daň.
a zakazujú im, a popri tom všetkom im na Orave a na Kysuciach nebudú môcť kúriť drevom. Ako toto je úplne šialené, čo tí ľudia buď skapú, teda zomrú, no alebo sa na to vykašľú a normálne pri pôjde do toho lesa narúbať. To až presne, ako sú ale hranice, kedy prečo? Kedy sa musíš zastaviť, tak jak Valo v Bratislave, prepáč, že to dopoviem. Valo v Bratislave hneď nastolil tú mantru, ako nesmie sa parkovať na chodníku. No, že tým ľuďom neostáva nič iné, len parkovať na chodníku. Kde chceš Petržalke zakázať parkovať na chodníku? Kam ale Petržalka, Dúbravka, to je jedno. Kde sa pozrieš v Bratislave? Ja som povedal príklad, lebo Petržalka je najväčšie sídlisko, hej. Ako nemôžeš dať opatrenie, o ktorom dopredu vieš, že je nerealizovateľné, ale ešte ho budeš, potom ešte ho budeš aj penalizovať, jeho nedodržiavanie. A čo tým spôsobia? No tým spôsobia, že nakoniec to vybuchne. Ako ja nechápem, o čo tým ľuďom ide, oni sú tak sprostí. Oni sú naozaj prečo, tak sprostí. Prečo to rozprávaš takéto však? Keď chcem čo najviac vybrať na pokutách, tak zavediem také opatrenia, ktoré ľudia nie sú schopní dodržiavať. A pokuty viem vyberať každý Boží deň. Veď pre Boha živého, ako to ja neviem, ako prečo by to nerobili, keď im tí Bratislavčania nič nepovedia a ich stále volia. Však to je symbióza medzi Bratislavčanmi a Valom. Však majú, čo chceli. Nevravím, že všetci, hej, ale majú, čo chceli. Ja som to tiež takto komentoval, no, tak to máš pravdu. Ako, vieš, nikto tam, on tam Valo nevbehol so samopalom, že teraz ja tú radnicu teraz tu prevezmem a budete tak skákať, ako, nešak oni dobrovoľne, však, tak nech sa páči. Išiel si sa opichať trikrát dobrovoľne, tak okej. Okay. Vieš, stalo sa to, ja ti poviem ešte niečo k tomuto, ale aj v Polsku, ale aj na Slovensku, aj v Bratislave, stalo sa to, čo sa doteraz nestávalo. Že zase takto, spomeniem ten príklad z tých kongresových volieb USA, lebo tam sa to celé začalo. My už sme sa o tom bavili v Infovojne, len to zopakujem rýchlo, sa tam čakala červená vlna vo voľbách do kongresu, červení či republikáni. Nakoniec obsadili len jednu komoru, lebo stalo sa, že tí mladí ľudia sa zmobilizovali cez sociálne siete, títo aktivisti, títo neomarxisti, a išli voliť. A toto isté bolo aj v Bratislave. A toto sa teraz stalo v Polsku. Tam mali vyše 70% účasť, to ja neviem, kedy mali takú účasť naposledy, možno po 89. A presne toto sa stalo aj v Polsku. Oni, ináč by ten PiS bez problémov vlastne vládol ďalej. Takže toto sa stalo v Polsku, že išli tí mladí voliť. Títo mladí, vymletí aktivisti, ktorí nešli voliť pragmaticky, že čo je najlepšie pre krajinu a ja neviem, dôchodková reforma alebo takéto. Deje, tomu oni nerozumejú. Oni nejsú schopní tomu rozumieť. To som hovoril už inde. Neurologovia to dokazujú, že oni nejsú schopní rozumieť dôležitým veciam. Ale tomuto oni rozumejú. LGBT, hurá, vok, hurá. Dobre, oni ale tomu rozumejú. Jano, ale ja to kvitujem, ja to beriem ako dobrú vec. Hej. Lebo ak oni sa zorganizujú a idú voliť, tak tí, ktorí nechcú tieto veci, no moji zlatí všetci zodvihnúť zadky a ísť voliť tiež, lebo vás prehlasujú, no, slnečkári, ako nie. Zabúdaš na jednu vec, Noro, na čo? Že týchto idiotov pribúda. Lebo školský systém je tak nastavený. No tak, ale no, keď príde 100% ľudí na voľby a vyhrá progresívne Slovensko, tak to je to, čo ľudia chcú, a fajn, tam už potom sa nemáš na čo vyhovárať, že nešiel voliť a neviem čo. No tak no, áno, potom ale v tom však treba žiť. Áno, máš pravdu, lebo zanikli tisícročné ríše, však zanikol Egypt, tisíc rokov tu bol. A nakoniec to skončilo s Kleopatrou, ktorá teda, no a sa snažila aj cez postiel zachraňovať ten Egypt, no nepodarilo sa. A zanikla Rímska ríša, zanikla Byzantská ríša. Prečo by sme my ako nemali zaniknúť? Len žiadna tá ríša nezanikla na to, že prevážili idioti. Hm. Ja spomeniem ten Kulhenov pokus s tými potkanmi,
Oni zažili, tak oni nejakým spôsobom tie ríše, s priebodným znakom zaniku každé ríše bol obrovský náraz byrokracie. Čo vidíme v Európskom parlamente, vidíme v Európskej únii, však o týchto kravinách nerozhodujú nakoniec eurokomisári, však toto všetko sú produkty byrokratov, o ktorých sa bavíme, aj celý Green Deal, však to tam vymýšľajú mimovládky. A tí hlupáci, ktorí sa dostanú do Európarlamentu, aby sa zapáčili médiám a mimovládkam, oni za to hlasujú. Tam nie sú všetci sfanatizovaní. Oni sa boja. No a my zahynieme na to, že bude pribúdať debilov a idiotov, lebo školský systém takých ľudí vypúšťa. No a my sa stávame menšinou. Áno, podri sa, ideme do prestávky. Jediná vec, ktorou ťa môžem potešiť, hej, že týmto spôsobom zakapú Spojené štáty americké a Európska únia, ale planéta nie, sú iné miesta, môžeš žiť inde, žiť normálny život. Hej. No, ja som x krát povedal, dažďu bude úplne jedno, či bude pršať na moslimov, alebo na moslimov a kresťanov, dažďu to je jedno. Úplne. Aj tektonickým doskám to je jedno. Či sa budú posúvať len s moslimami, alebo aj s kresťanmi. Dáme jednu rýchlu pesničku, Adrián. Dobre? Jedno. OK. 4 minúty. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň. Dobrý deň. Dostal som správu, ktorá vyrieši všetky dohady o tej Dolinkovej. Hej. Prišla mi správa, že na ministerstve zdravotníctva sa už smejú, lebo nemusia nič skartovať. Odídu odtiaľ len tí, čo čakali zmenu. Hej. Tak len, aby ste vedeli. Ja keď vám hovorím, že to je to isté. Jak bol Pellegrini trojským koňom v tom smere, tak je trojským koňom aj v tejto koalícii. A títo ľudia okolo neho. Pozdravujem pána Haščáka. Hej, aj. Naštartoval si telefon? Ja nie, prečo? Mal som? Áno, mal som. Čo si teraz myslíš, teraz mi to došlo. Sa tak, tu zhmotnil v štúdiu? Pán Baránek nech niečo povie pekné ešte, ja to zatiaľ vyrieším. Ja tu mám maily. O tebe. Ja tu mám maily. Dobrý deň, pán Baránek. Nedávno ste v inej relácii hovorili, akými prostriedkami chceli komunisti rozložiť západnú spoločnosť. Jedným bolo prevrátenie hodnot, dobre sa bude vyhlasovať za nesprávne a zlé za vzor. Už za covidu bolo vidieť, ako sa táto schéma tlačila a pokračuje dodnes. Takže my morálnejší iba krútime hlavou, ale toto je stratégia a zámer. Používajú sa rôzne nástroje. Covid, zelený teror, LGBT a tak ďalej. Treba sa pozrieť na to, čo tie nástroje spôsobujú. Dôležitý je dôsledok a jediný cieľ, a to je vytváranie chaosu, stresu a strachu. A keď nebudú ľudia vedieť kudy kam, z psychologického hľadiska budú zmetení a tým ovládateľní. Denisa z Levíc napísal. Denisa Zlevič má pravdu. Len takto to slovné spojenie mojí morálnejší nám evokuje, akože my sme tí lepší. Oni môžu byť morálni takisto, len oni sú, by som povedal, povedzme to takto, že my múdrejší, alebo oni sú hlupí. No. Teraz neviem, či som to napravil, čo som chcel. Nie, pokazil si to, ale nevadí. Keď sa nepochváliš, nikto ťa to nepochváli, preto aj ja sa chválim iba. Máme telefón zapnutý 0908 9362 77. A už niekto aj volá, podri sa, máme normálne hovor, máme. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Viete čo, ja rozmýšľam. Haló? Áno, počúvame. Jak pozvenu tam mám. No, chcela som len to povedať, že mne sa zdal, že vždy, keď sa hovorí o hlasoch, že je to len zle pochopený výraz slova. Že je to len nejaký medzistúpeň medzi pravdou a klamstvom. Že je to taká odložená pravda. Keď sa povie, že niekto povedal hlas, tak je to, že povedal niečo, čo sa potvrdí o nejaký čas. Áno. Že no neviem, či ste ma správne pochopili, že je to len zle pochopené, že sa preklad slova.
Ja som vás pochopil. Dobre, ďakujem. Do veľkej miery sa to potvrdzuje. Počas covidu sa to potvrdzovalo. A potvrdzuje sa to stále. Ako nedaj pri klimatické zmene sa to potvrdí, že čo je hoax, čo je pravda. Máme. Máš telefón? Mám, alebo? Jasne. Ja mám všetko. Dobrý deň, nech sa páči. A ďakujem, zdravím všetkých. Pán Barane, viete čo, akože mne už toto lezie trošku na nervy, že stále niekto tu obviňuje mladých ľudí, akože ešte raz, napríklad v Bratislave mladých voličov možno 50-70 tisíc a všetko ostatné možno 300 tisíc voličov sú všetko ľudia nad 45 rokov alebo tak zhruba. A neexistuje proste, že tu vyhráva PSK kvôli nejakým 50-60 tisíc mladým ľuďom. Aj to nie z nich všetci chodia voliť konkrétne zrovna PSK. A pokiaľ akože ide o to, že obvinujú sa tu mladí... Prosím? Máte na to údaje? Máte na to štatistické údaje na to, čo hovoríte? Áno, povedal som, že koľko je to voličov v Bratislave, čo sa týka akože vekového zloženia. A jednoducho... čo sa týka toho, tak do nejakej 35-ky je to od 18 do 35 je to okolo 100 tisíc alebo menej. Úplne presne no, to treba neviem slaviť. Videli ste aj demografickú štruktúru voličov, hej? No dobre, hovorte ďalej. No nič, ako toto je proste jedna vec, že no, zhruba dobre, tak je počet voličov. Hej? Potom je tu vlastne akože ešte posledná vec, ktorú vám poviem, že nemôžete obviňovať proste do nekonečna mladých ľudí, veď zoberte si to tak, že mali ste 30 rokov tu na to, aby sa niečo dialo s republikou a republika vyzerá proste v takomto stave, hej. A mladí ľudia proste nemôžu za to, keď teraz prídu proste k tomu, že už to je proste rozbité celé a nemôže to proste nejakým spôsobom, hej. A predsa len sme deti tých starších ľudí, tak asi nie je to naša chyba, že a ako nás to vyslova. Ďakujem. Dobre, ďakujeme. Ja som toto nie raz povedal. Počúvaj, Jano. Tieto sračky, čo sa teraz dejú, je vina našej generácie. Našej generácie. Áno, no, dobre. Ale že si niekto so spevom a na perách vyleje kybel hovna na hlavu, to není moja vina, nehnevaj sa. A čo sa mladých ľudí týka, budem to tvrdiť, lebo to je, ja to tvrdím na základe odbornej literatúry a na základe názoru neurologov, ako je Martinian Strásky napríklad. Treba si pozrieť, to je česko-americký neurolog, jeden z najlepších neurologov na svete a treba si pozrieť jeho prednášky, treba si pozrieť, Martinian Strásky tvrdí, že nám dorastá generácia ľudí, ktorá není schopná pochopiť vetu z viac ako troma slovami. To sú strašné veci, on to dokazuje na MR-kách, na snímkach z MS, magnetické rezonancie, kde ukazuje, explicitne ukazuje vysvietené časti mozgu, ktoré sa nedovyvinuli. A to sú zrovna tie časti mozgu, ktoré sú napríklad zodpovedné za kognitívne myslenie. A tak. Takže o tom ja hovorím. Ale to sa zjavne netýka našeho poslucháča, ktorý sa dovolal. Ako vieš? Dobrý deň, nech sa páči. Haló. Zdravíčko, dobrý deň, tu Radosť Británie. Som strašne rád, že som sa dovolal, pretože mám niečo na srdci, ale šelest to není, môj pane. Mám na vás jednu prosbu a jednu otázku, takže by som začal najskôr tou otázkou. Budete mať v blízkej dobe niekoho zo Smerákov vo vašom štúdiu, prosím? Adrian, máme Smerákov? Asi až budúci týždeň. Budúci týždeň, tento týždeň. Tento týždeň to bude SNS. Naši zamestnanci. Hlavne, že tam bude niekto z koalície, pretože ide mi o toto. Ak tam budú, tak sa ich prosím spýtajte, či sa hodlajú zúčastňovať Švábovho Svetového ekonomického fóra, Švábfest v Davose. Či tam mienia chodiť pre noty, aby nám určovali, jak máme žiť. Ja by som vedel, kto tam pôjde z koalície. By som aj vedel pomenovať. Nemyslíš vážne. Petro. Janka by Petro, že? No. Dobre, takže spýtajte sa ich to, prosím. Budem čakať, budem veľmi zvedavý, kde leží ihlo a jalita. Dobre, ďakujeme. Dobre. Ďakujeme, majte. Ďakujeme tam. Pekne. A už hneď volá niekto iný, človeče.
Ako je toto? To je hrozné. Ako to robia? Dobrý deň, nech sa páči. Haló. Haló. Áno, tu je Pavlík. Nech sa páči, hovorte. Mám tri vlnky. Najskôr niečo k tomu včerajšku. Z troch predsedov vládnej koalície jeden ešte stále ide spravovať túto krajinu. Nedá sa tomu rozumieť ako riziko? Ako čo? Ako riziko. No, to je prvá vec. Druhá vec, my začneme diskusiu s partnerom, musíme ho sa ho najskôr opýtať, teda položiť mu otázku majora Ferastíra. Čo rozumiete, ak sa povie napríklad fašista, hoax, agent cudzej mocnosti? Lebo dneska ten istý význam slova má úplne dve odlišné pochopenia. Ak rozprávame s niekým a definujeme fašistu, tak on má úplne opačný názor na toho istého človeka. A ďalšia vec ku včerajšku bola diskusia o tom, že ak príde nejaké trestné oznámenie, takže súd to kľudne zamietne, pretože sa jedná o vyslovenie názoru. Ja s tým nesúhlasím. Ak ja ako osoba tvrdím niečo, čo sa neskôr ukáže ako nepravda, je to vyslovenie môjho názoru. A to nemôže byť trestné. Ale ak to tvrdí inštitúcia, čo sa neskôr ukáže ako nepravda, je to klamlivá správa a to nie je názor, ale dezinformácia. A to je samozrejme úmysel a teda by to malo byť trestné. Ja si myslím, že v týchto veciach by malo byť úplne jasno a nemali by sme o tom vôbec pochybovať. Iba to som vám chcel povedať. To sú tri také moje myšlienky. Prepáčte. Ďakujeme. Ďakujeme. No, neviem, ja som jednak dlhé rozumel, že to bolo zahúňané. Ako čo je fašista, tak to je fašista, je fašista. Tam, na to sú tie explicitná definícia. To, že oni o nás tvrdia, že sme fašisti, no, dobre. Ako my sme ich ani necenzurovali, ani sme ich nevytlačili z médií, ani sme nešírili o nich žiadne dezinformácie, jak to oni robili, tak tam ja nemám o čom diskutovať, čo to oni hovoria, ako to mi je úplne jedno. A čo sa týka zodpovednosti za dezinformácie, ide o mieru dosahu, pokiaľ to robí naozaj štátna inštitúcia, jak sa to robilo, alebo to robí štátnik, politik, ako to robil Igor Matovič, tam je potrebná trestnoprávna zodpovednosť. Lebo Igor Matovič má na svedomí tisíce ľudských životov. To je pravda. Takže to je ďalšia z vecí, kde ja som zvedavý, ako sa s tým nová vládna koalícia vysporiada. Ja som doteraz ani jedného z nich nepočul, že ideme vyvodiť trestnoprávnu zodpovednosť za tie tisíce mŕtvych kvôli celoplošnému testovaniu. No, tak neviem, čo môžeš očakávať, ale ministerstvo vnútra má hlas. Ideme na ďalší telefón. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň. Pri telefóne Dušan z Martina. Som rád, že som sa dovolal aj na toto číslo, končiace 77 a 16, už som párkrát použil. Ale k veci. Rád by som nejakú štatistiku uviedol tým, ktorí hľadajú nejaké možnosti, ako zvrátiť voľby. Takže, keď sa sčítajú všetky percentá tých hlasov z opozície, tak to vychádza na 36,47%, čo získali počnú s Progresívnym Slovenskom a končiac s, ja neviem, Karmou alebo proste tými stranami, ktoré sú až pod 1%. Takže na druhej strane 63,53% voličov si zvolilo sociálno-demokratické a pronárodné kresťanské strany, teda je to väčšina. To len aby mali v tom jasno aj tí, ktorí broja proti Rudovi Huliakovi, som jeho presledovateľa,
a dokonca člen tej strany. A to, že bola spustená petícia aj za jeho podporu za post ministra životného prostredia, to je svojím spôsobom aj recesie, pretože tá petícia, ktorá beží z tej druhej strany, ako si zachrániť zdroje pre mimovládkárov pri ochrane údajne ochrany životného prostredia, tak tá je tiež búrkou v šerbli. Takže, ale aj napriek tomu táto petícia na podporu Rudolfa Huliaka už má 10 000 hlasov. Dobre, vieme. Dobre, ďakujeme, lebo ešte dáme asi, alebo už nedáme. Ďakujeme, čas nás tlačí. Pozrite sa, ja hovorím jednu vec. Každého, koho sa títo slniečkári boja, hej, je pre mňa viac menej akceptovateľný. Hej, lebo oni vedia veľmi dobre, prečo sa boja. Dám ešte jeden posledný telefonát. Dobrý deň, nech sa páči. Pozdravujem pri telefóne Jano Prešov. Ja nemám na pána Baránka otázku, ale mal by som skôr otázku na stranu, ktorá vypadla na Republiku, kedy mi sľubovali, a to by ma zaujímalo, neviem, či sa k vám niekedy dostanú chlapi z Republiky, ale by ma zaujímalo, že či nedostanú. Budú spočítavať tie... No, nedostanú, jasné. Že či budú spočítavať tie hlasy, ktoré majú z tých volebných okreskových komisí, ktoré na začiatku rozprávali, že aj Smer bude spočítavať a tak ďalej. Jasné, Smer to nemusí robiť, lebo ten je tam, ale či to urobia z Republiky. Ja si myslím, že kašľú takisto na to, veď Uhrík je ďalej v Europarlamente a jasné bolo vidieť pri voľbách, ako PS-ko stúpalo hore, to som pozeral ráno okolo druhej a krásne Republike klesali percenta tak, že bolo jasné, že musia vypadnúť, tak aj vypadli, no a SAS sa tam vlastne tí preskočili aj tých tú alianciu. No a ešte sa vás pýtam, ale jednu otázku by som mal, že povedzte mi názor svoj, čo to je, ak tu v Prešove pri veľkom obchodnom centre v meste sú také veľké hodiny a ukazujú úplne bludný čas. Čo to, ako to môžeme nazvať? Čo to je? Pokazené hodiny. Alebo... Pokazené hodiny. Oni fungujú. Oni fungujú, no. Oni normálne... Tak niekto ich musí nastaviť, nie? Veď povedzte. No ale tak nie je to náhodou dezinformácia, že tu mesto nie je schopné za nového vedenia nastaviť tie hodiny? To si ako nikto zatiaľ nevšimol z celého mesta, že tie hodiny ukazujú blbosť. Veď keď tu prídu, ja neviem, Japonci na nejakú turistiku alebo čokoľvek, tak oni... v podstate kvôli tým hodinám môžu zmeškať lietadlo. Nie je dezinformácia toto. Dobre, ďakujeme. Ja na toto odpoviem na obi dve veci. A ja rovnako. My nemáme vplyv na to, čo sa deje v Prešove, však my sme ich nevolali, to vedenie mesta. Hej. A čo Republika, čo urobí, neurobí, však zavolajte do toho, oni majú aj ten mediálny dom, Kultúrblog, tak tam sa spýtajte, ja na toto odpoveď určite nemám, ty máš, Adrian. Možno Jano vie, čo sa pečí. Jano nech nám povie. Jano. Haló. Prešovské hodiny mám vyhodnotiť? Nie, to nie vie, ty v Prešove bývaš, nebývaš v Prešovskom kraji však. Nebývam. No tak potom teba to nemusí zaujímať, to oni si tam volili, koho chceli, ale... ale... Ja chodím na východ a chodím z Prešov. No tak... Pozri sa, ja chodím do Rakúska a nevolím tam, takže ako to je jedno, oni si tam zvolili niekoho, tak nech s ním žijú. Ej, ale tú druhú vec, čo tá Republika? Republika, ja si myslím, že Republika doplatila na svoju sebaistotu a do veľkej miery doplatila na svojho lídra, lebo on môže mať síce dobré myšlienky, čo aj väčšinou má, len on to nevie podať. No. On je suchopádny, on nevie predať tie myšlenky. Skrátka, takže... A plus, teda si mám pocit, že trochu ich kanibalizovala aj SNS, ale hlavne potom Smer. No. Ja osobne si myslím, že Smeráci ich povysávali. Aj. Lebo ja som aj tak nahrával pred voľbami to video, kde som
ja netvrdím, že mám oba taký dosah, ale určite nejaký prúd to malo, kde som ľudí vyzýval nájsť to tu. Ale hlavne, čo je najpodstatnejšie, to sa ukazuje aj teraz, že my potrebujeme mať vládu, ktorá okamžite vie vládniť. Nie, ktorá sa bude učiť. Hej? Takže a my s výnimkou SNS, kde tých odborníkov teda je veľmi, veľmi skromne, s výnimkou SNS už nech si myslíme o hlase čokoľvek, to je druhá vec, ale tí odborníci sú aj v hlase, aj v smere. Takže, no a Republika nám ako nejakých odborníkov za celé to predvolebné obdobie nepredvádzala. Takže toto si myslím tiež mohlo zohrať veľkú úlohu, lebo tá krajina je v najhoršom stave od roku 1993 a už tomu nehovorím o geopolitike. Takže toto si myslím tiež veľmi veľkú úlohu mohlo zohrať. A to... Ja tomu neviem povedať. Mm-hmm. Dobre, veď už máme aj vysoký čas, takže zapasovalo. Janko, ďakujeme ti veľmi pekne, že si na nás, a nielen na nás, ale aj na našich poslucháčov našiel čas. Ďakujeme, želáme pekný deň, do počutia, dovidenia v budúcnosti. Pekne všetkým, ďakujem. Tak, toľko Janko Baránek, no a my sa rozlúčime. Zajtra tu budeme mať konšpirátora, hoaxera, popierača klimatickej krízy a príde aj s kamarátom, tak sa máte na čo tešiť. Príde aj s kamošom. Príde aj s kamošom, príde aj generál Ševčík, takže prídu v takejto dvojici. No a vám želám pekný deň, pekný zvyšok dňa. Počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra. Ďakujem vám za podporu, za pozornosť. Noro, tebe za spoluprácu a majte pekný deň. Ďakujeme, takisto ďakujem poslucháčom, divákom za podporu, ktorú nám prejavujete a ďakujem vám aj za pozornosť a prejem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio